O živote a diele Stana Filka. Dnes prišli z Bratislavy dvaja chlapci, páni. Nazvali sme to v teórii a v praxi. A to práve kvôli tomu, že teda Daniel Gruň je teoretik, ktorý bude hovoriť o Stanovi trošku, a Martin Vongre je umelec, teda človek, ktorý bol so Stanom aj čo si spolu robili, aj ho mal veľmi rád. Tak dali by sa nájsť nejaké také podobnosti v tom, čo robí Martin Vongre. Takže teraz dnes si vlastne, naposledy sme tu mali starú generáciu, spomínali sme na Stana s Janom Zavarským a Rudom Sikorom, tak dnes to bude také, že vlastne o generáciu mladší ľudia. Tak poďme na to. Máme fotky, máme tu dielo, toto je vec od Martina Vongreja. Začíname. Neradovou súčasťou života je neustály pohyb v kruhoch a elipsách. Planéty i naše vnútorné svety rotujú. Valček. Nekončiaca sa línia bielej na bielom. Rotácia a zanechávanie stopy. Senzitivita a senzibilita bielej v neutrálnom priestore bielej kocky. Neutrálnosť bielej nás vracia späť k fundamentálnym otázkam percepcie priestoru. Nič na točitom podstavci. Rotujúce planéty, rotujúce súhvezdia, rotujúce vinylové platne. Rotujúce ego. Hlásime sa k slobodnej, čistej senzitívnosti, ktorá je absolútna a je jedinou možnosťou čistého, senzitívneho umenia. Vyhlásila trojica umelcov, Filko, Laki, Zavarsky, v manifeste Senzitivita. Bielý priestor v bielom priestore 1973-1974 prišiel nečakane ako lavína krátko po likvidácii liberálneho socializmu a otupení politického odporu spojeného s okupáciou Československa. O akú jedinú možnosť umenia mi vyšlo, keď hovorili o čistej senzitívnosti? Vtedajší únik do bezpredmetného sveta sa niekomu môže javiť ako anachronický návrat k hraničným polohám abstraktného maliarstva. Zopakovanie základného motivu diela Kazimíra Maleviča, suprematistická kompozícia. Biela na bielej. Vznikla po oktobrovej revolúcii a mala viesť v spirituálnej slobode. A vlastne jej zopakovanie môže vyznieť ako politické gesto. Takémuto názoru ale odporujú dva fakty. Za prvé, že iniciačným podnetom pre týchto umelcov bolo prekonanie individuality umeleckého génia v kolektívnej tvorbe. Za druhé, že v spoločnom manifeste umelci odmietajú príslušnosť k umeniu objektu, environmentu, konceptu, hyperrealizmu, minimal artu, lirickej a postgeometrickej abstrakcii. To sú pojmy definované západnou kritikou. Proti politickej ideológii sa tu stavia ideológia umelecká. Politikum tohto projektu musíme teda hľadať inde a je ním modernistická ideológia výstavného priestoru. So začiatkom tzv. Normalizácie sa konceptuálne a performatívne zameraní umelci v Bratislave zomkli do zoskupenia s cieľom pracovať na spoločne realizovaných tímových projektoch. Títo umelci sa od záveru roka 1972 pravidelne schádzali v ateliéri Rudolfa Sikoru, aby debatovali o rozmachu vedy a techniky,
ekologických hrozbách a prognozách budúcnosti. Z činnosti zoskupenia vzýšli projekty vo forme albumov a veľkoformátových tlačí. Ako prvý realizovali dotazník, potom nasledovali čas 1, čas 2 a po nich nasledoval pokus vyvinúť znakový systém vesmírnej komunikácie, inšpirovaný exaktnými vedeckými postupmi, zostal však nedokončený. Po necelých 2 rokoch prichádza časť pôvodného kolektívu umelcov s vlastným programom. Trojčlenný autorský tím zložený Miloš Laký 1948-1975, Jan Zavarský, rodený 1948 a Stano Filko 1937-2015 započali systematický prieskum maliarského stvárnenia bieleho priestoru. Bielý priestor v bielom priestore. Prvý raz dokumentovaný počas jednodňovej výstavy v Dome umenia v Brne. Katalóg s manifestom v 4 jazykoch reprodukuje fotografie z výstavy. Vidíme na nich plátna pomalované na bielo, rozvinuté z objemných zvitkov po stenách a na podlahe, alebo sú tam kratšie sekvencie skladaného plátna napnuté priamo na stenách a voľne zavesené zo strochu. Malba syntetickou akrylovou bielou farbou zvanou latex je realizovaná mechanickým spôsobom ručného valčeka, takže vylučuje individuálny rukopis. Ako poznamená lyží valoch, valček tu má mimoriadny význam. Je to totiž potenciálne nekonečná plocha, z nej sú otlačané fragmenty, ktoré vytvárajú ďalšiu plochu. Realizácie vytvorené touto metódou sú potom doslova detailami záznamov nekonečnej plochy. Táto malba, píše ďalej Valoch, realizovaná na pruhoch plátna a na priestorových objektoch, papierové trubice, vytvára ďalšiu vrstvu bieleho povrchu a tak napätie dvoch plôch, z ktorých jedna je statická a druhá dynamická, evokuje priestor. Materializácia bieleho priestoru pokračovala v rokoch 1974-1975 tak, že horizontálne orientovaný povrch plátna nahradili vertikálne orientované pásy filcu, ktorých veľkosť je zvolená podľa jednoduchého zladového modulu, vzťahového modulu medzi výškou a šírkou. Priechod od horizontálne k vertikálnym pásom a od pravidelnej štruktúry plátna k amorfnému filcu sprevádzalo zrušenie kontúry, preto každá jednotlivá demonstrácia bielej farby na bielom povrchu dostáva inú dynamiku. V roku 1975 bol autorský tým pozvaný vystavovať na 9. Biennale de Paris, ale keďže Stano Filko prekročil vekovú hranicu 35 rokov, bielý priestor tam reprezentovala len dvojica Laký a Zavarský. V tom istom roku Miloš Laký umiera ako 27-ročný na leukémiu. Napriek Lakého úmrtiu tímový projekt pokračuje v roku 1977 výstavou vo Fiatal Művezek klubia, klub mladých umelcov v Budapešti. Keď sú v roku 1976 na biele mechanickým valčekom pomalované povrchy pridávané ďalšie vrstvy bielých stôp, cieľ ešte stále nie je završený. Rovnocenným aparátom maliarského procesu boli od začiatku pojmové formulácie zaznamenávané v niekoľkých verziách autorských textov a manifestov. Treba im preto venovať pozornosť aj z toho dôvodu, že ukazujú genealógiu premýšľania celého projektu. Prvý manifest predstavuje 12 bodov, kde svoje snaženie autori označujú umením čistej senzibility. V manifeste rozvíjajú podnety Sensibilité Pictural del Immaterial Yvesa Kleina a jeho myšlienky o Real Creativité du Bit mohli byť práve tým podnetom, ktorý inicioval bielý nehmotný priestor v bielom nekonečnom priestore. Autori tu formulujú ideu zobrazenia vnútornej dynamiky nekonečná.
pokiaľ prvý manifest ohlasuje prekročenie hraníc predmetného sveta, v druhom manifeste sa zdôrazňuje aktivita čistej senzitívnosti, ktorá je absolútna a prekročila rámec racionálneho poznania. Evokácia bieleho priestoru maliarskými prostriedkami sa stala zamienkou jedinej odmietavej kritiky, ktorej autorom bol Julius Kohler. V rukopisných poznámkach poukazuje na racionálne rozpory a nesúlad medzi teoretickými formuláciami a maliarskou praxou autorov. Kohler už v roku 1967 vytvoril rozsiahlu sériu malier v rámci anti-happeningu hry, pri ktorej aplikoval bielu syntetickú farbu na biele predmety. Aktivita tejto skupiny mu však bola celkom cudzia a považoval ju bez ohľadu na množstvo vytvorených artefaktov za svedectvo o neslobode a uniformite hlásanej nekonečnosti prázdneho priestoru. Ak by sme sa stotožnili s Kohlerovým názorom, že dielo je svedectvom o neslobode, dostávame sa do rozporu s programovým textom skupiny. Ak teda skupinové dielo produkuje uniformitu, v akom vzťahu je potom uniformite politickej reality? V nasledujúcich rokoch 1977-1980 Stano Filko pokračoval v práci na bielom priestore samostatne. Postupne začlenil anabázu celého projektu do svojej univerzalistickej ontológie, ktorú neskôr reinterpretoval a rekonštruoval v systéme farebného spektra čakier. Tretím stupňom po senzibilite a senzitivite sa stala emócia. Pri realizácii maliarským balčekom vznikali samostatné pojmové hry, text arty, transcendencia a transcendentálna meditácia. V tomto období vystavoval najmä v Poľsku a realizácia diela bola viazaná na performatívne aplikovanie bielej farby valčekom priamo na steny galérie. Mnohokrát opakované dosahovanie valčekom na plafóny a stropy galérií popri neunavnej aktivite pojmového definovania siahajúcej za možnosti pomenovateľného pripomína úsilie dopracovať sa k sekulárnemu prežitku absolútna. Toho absolútna, ktoré bolo zavrhované ako protiklad dialektického materializmu. Aký priestor môže ležať medzi dvomi vrstvami bielej farby je neriešiteľnou otázkou. Možno je to prázdnota, o ktorej písal Egon Mondy ako o výsledku nejzazší ontologické redukce. Ako o zjavovaní o stave, ktorý je nepomíjející neurčenosti. V ostrom kontraste s inými projektmi konceptuálneho umenia vo východnej Európe v tom čase bielý priestor bol určený pre inštitucionalizované prostredie, čo dokazujú početné výstavné prezentácie v Brne, Budapešti, Paríži, Lubline, Varšave, Gdaňsku, Belehrade a napokon na dokumenta v Kasseli. S prostredím bielej kocky sa Stano Filko nepochybne vedome pracoval, čo vidíme tiež na súbore fotografií pomenovanom Transcendencia 1 a 2. Bielou farbou prekrýva a perforuje fotografické snímky práve na miestach, kde sa nachádza jeho podobizeň. Premalované ich opätovne fotografuje, čím pôvodný obraz opakovane narúša novými zásahmi. Zatiaľ čo biela farba, prekrývajúca tvár umelca na fotografiách, nás vťahuje do napätia medzi vybraným momentom v čase a bezčasovou neurčenosťou, námetom väčšiny fotografie z tejto série je vystavovanie samotné. Spočiatku Filko spoločne s Lakym a Zavarským vychádzali z predpokladu, že priestor, do ktorého vstúpilo ich čisté umenie, bol neutrálny. V Československu totiž v tej dobe nebolo možné takýto umelecký projekt verejne vystaviť.
To nás vedie k domnienke, že zámerom umeleckého projektu bolo pracovať s modelovým prostredím bielej kocky a neopakovateľne premeniť vnímanie idealizovaného priestoru. Brian O'Doherty, americký kritik, by tento pohyb charakterizoval takto. Priestor dnes už nie je len miestom, kde sa môžu diať veci. Veci sú tým, vďaka čomu sa môže diať priestor. A ďalej by sme mohli sledovať postreh Igora Zabela, že takéto priestory sú transformované do oddelených, ustálených entít a my, diváci, dostávame akýsi druh čistých očí, ako by sme opustili naše spoločenské, kultúrne, rodové a iné špecifika za dverami galérie. White Cube. A preto biela ideológia White Cube, bielej kocky, na nás uvaluje pohľad čistých očí, ktorými nevidíme iné než čisté umenie, a to je práve tým, na čo sa bielý priestor v bielom priestore spolieha. Keďže sa vyvíjal v priebehu takmer celej dekády, bielý priestor vedie polemiku nielen s tými stanoviskami, ktoré dovtedy išli vlastnými prostriedkami za hranice maliarstva, ale vo svojej radikálnosti je odpoveďou modernistickým koncepciám priestoru. Začať od znova. Pozrime sa ešte raz na valček rotujúci po povrchu stropu v miestnosti galérie. SKC, Student Cultural Center, Belehrad. Nedotknúť sa povrchu voľného plátna, papierovej trubice, filcu, steny. Maliarským gestom ruky, ale nástrojom, ktorý oddelí dráhu farby od človeka. Odvíjanie sa nadčasovej večnosti z prítomného momentu. Už v druhej polovici 60. rokov používal anti-rukodielne postupy pri svojej tvorbe grafika prostredí. Tu ale išlo viac o faktografiu každodennosti. Bielý priestor mal prekonať izoláciu jednotlivca v kolektíve, preto bolo cieľom trojice umelcov Filpola i Zavarský prezentovať bielý priestor ako nadsubjekt. Po smrti Miloša Lakyho prirovnáva bielý priestor ku klinickej smrti, kde sa už nič nedá, ale ešte dýchaš. Táto introspekcia je zčasti vynútená skeptickým poznaním, určitým vytriezvením z eufórie 60. rokov, že umením možno čokoľvek vo svete zmeniť. Spočiatku Filka zohráva úlohu fyzický priestor v zmysle reality vesmíru, fakty, až faktografia. No a teraz je to samotná, čistá duchovnosť, metafyzika, imateriálnosť, zbavenie sa predmetnej reality. Ak vezmeme do úvahy prostý fakt, že Filka nie len domáca, ale vtedy už aj medzinárodná verejnosť po úspešných prezentáciách v Grenobli, Paríži, Osake, 3 bodky, poznala ako tvorcu Hapsoc, ambicióznych prostredí a diel inšpirovaných kozmickými letmi, teraz bielý priestor vedie polemiku, ak nie doslova odmietnutie, so všetkým, čo dovtedy verejne prezentoval. Preto tiež v manifeste deklarované odmietnutie príslušnosti k objektu, k umeniu objektu, environmentu, konceptu a tak ďalej, mohol vnímavý súčasník pochopiť ako negáciu vlastných východisk. Ruptúry Filkovej tvorby. Tak nezrozumiteľné a zároveň tak radikálne odvážne sú častým dôvodom nepochopenia tvorby umelca.
Rotácia musí prebiehať nevyhnutne okolo centra. A týmto centrom je samotná rotácia umožnená. Rotácia uvádza do pohybu rotujúci bod jeho bežnicou okolo vymedzeného stredu. Navracaním sa do tej istej východiskovej polohy zmenený cestou, ktorú okolo daného stredu vykonal. Heliocentrizmus. Válček. Vinylová platňa. Rotujúce teleso zanecháva stopu. Bielu stopu. Kozmos. Vertikály. Transparentnosť. Perforácie. Negatívna stopa. Uvažujem, či je možné, aby dielo dočasne a naplno splynulo s priestorom. Aby voda, ktorá je načerpaná z rieky a vrátená späť do rieky čerpadlami, alebo vzduch, ktorý je nasávaný ventilátormi a následne po vypnutí ventilátora, keď sa postupným zosunutím guľového stanu vytlačí von, vráti sa späť do vzduchu. Je možné, že ide o obeh. Vodné zdroje. Je možné, že ide o obeh, o dýchanie. Je možné. To všetko. Teraz by sme radi nadviazali na úvahu o Filkovi, úvahou o posolstve Filkovej tvorby a nadväznosť, možných nadväznostiach, v čom je možné nadviazať a kde je možné zachytiť Filkovú tvorbu tak, že sa premieta ďalej do budúcnosti prostredníctvom nás, prostredníctvom umelcov, prostredníctvom ďalej umenia. Rotácia ako princíp je vlastná Martinovi Vongrejovi. A teraz by sme radi trochu nadviazali na, vlastne ste videli fotografie, vlastne už sa to asi niekoľkokrát zopakovalo, z Martinovej inštalácie a máme tu teda aj jeho objekt. A vlastne tá otázka na začiatok znie, teda mohli by sme možno začať tým, že ako si sa so stanom stretol a vlastne kde, v ktorých momentoch vlastne nastala nejaká zhoda. No, ja som sa s ním stretol, mohol byť 2005 rok, niekoľkokrát som navštívil výstavu, čo bola sonda Hegok, Slovenský sporiteľný, to bolo ešte na Zelenej ulici v Bratislave. A to bola určitá doba, keď vlastne nejakým spôsobom som ešte rozmýšľal nad tým, či ostanem pri umení, alebo neostanem, postal som tým spôsobom, že začali ma tam niektoré veci zaujímať, alebo úplne nejaký iný princíp, keď už to ostatné umenie sa mi nejakým spôsobom vyčerpalo. A ten Filkov prístup bol zrazu ako zaujímavý. Boli tam veci, ktoré dokázali ako keby nejak samo fungovať a nebolo tam všetko ako keby hodnotené iba tým autorom. A tam ma najviac začal zaujímať ten princíp toho jeho písania, akým spôsobom dokázal z nejakého pojmu, teda vlastne tam to bolo akože väčšinou ego, sonda, cvajlik, blíženci, stano, filko, kde vlastne on to abstrahoval, všetky tieto čierne plochy a dokázal narábať s písmom ako keby s nejakým priestorom a to, kde on vlastne začal robiť ako keby priestor, nepriestor, písmo, nevýznam, abstrakcia a toto bol proste taký nejaký pre mňa základný moment, keď som sa potom vrátil k umeniu a potom v nejakých veľkých akože časových periódach znova vracal k Filkovi a v rámci tohto bieleho priestoru, v bielom priestore, keď ma na túto spoluprácu oslovoval Daniel Blum, tak som hneď rozmýšľal nad takou vecou, že keď si zoberieme ten biely priestor v bielom priestore, tak je to obrovský skok vlastne v tom vnímaní alebo v tom, čo vlastne
je to stále nejaká moja interpretácia, ale je to proste moje akéby tlmočenie, jak uchopí ten biely priestor, je o tom, že namiesto toho bieleho priestoru, čo je veľký skok pre vnímanie človeka, by som vkladal niektoré práve z takýchto podobných vecí. Ja neviem, či poznáte dobre tvorbu, veci, kde Stan zvykol popísať nejakým spôsobom to, čo ako keby bolo pred ním, alebo s čím sa konfrontoval. No a teraz predstavte si nejaký štvorhran v bielom priestore, nie čistý biely priestor, ale bol by tam štvorhran, ktorý je popísaný zo všetkých stran tým jeho písmom, ktoré vzniká veľmi prirodzeným spôsobom, ako keby obaluje ten priestor napísom Filko. Nemuselo by to byť v čiernej farbe, ale mohlo by to byť hneď od základu toho spektra nejaký v červenej farbe. A toto by bolo proste také jednoduché pretlmočenie toho, že čo jak ako keby začať od gruntu znova rozmýšľať nad bielým priestorom, pretože bielý priestor alebo nejaký čistý bielý priestor je práve ten moment, z ktorého sa už ďalej má rozmýšľať a z ktorého sa má vnímať ten ďalší bielý priestor, lenže človek sám není čistý bielý priestor alebo ešte není čistý bielý priestor. A to je vlastne potom všetka tá ďalšia práca, čo vlastne Filko vlastne nadväzoval po Lakim, kde vlastne tlmočil ten čistý bielý priestor ako keby ľudskú entitu, s tým, že tam vpisoval stále Filko a prechádzal cez celé to spektrum. Na niektorých prácach, ktoré možno už teraz asi tak 6 rokov staré, som na základe takejto ako keby tichej nadväznosti na Filkovú tvorbu začal hovoriť o farbe zrkadla alebo čisto o farbe skla, vody, ako o transparentnej farbe, ktorá sa vlastne v jeho spektre týkala tej poslednej farby, kde vlastne nadchádza tá transcendencia človeka. A ide o to, že on celý ten vlastný priestor a všetko, čo vnímal, pokiaľ by ste poznali ten jeho dom na Snežinkove alebo vo Veľkej Hradnej, všetko, s čím sa on stretával, tak určitým spôsobom popisoval, začal to popisovať systémom farieb a určitých energetických vnímaní. Lenže človek, keď sa dostane do toho vnímania z očí v oči nejakej vlastnej transcendencii, tak je tam práve tá transparentná farba, ktorá môže byť vnímaná nejakým možno potenciálnym čistým priestorom ako transparentná, ale pokiaľ tam umiestnime teda ten štvorhran s nápisom Filko, alebo tam umiestnime práve toho človeka, ktorý má vnímať ten čistý biely priestor alebo transparentnú farbu, tak sa zdvojnásobuje a je to určite ako keby nie len fyzikálny zákon, ale zákon je o nejakom rozmýšľaní nad realitou. Toto je taký ten môj prvý prístup, jak som ja začínal vlastne rozmýšľať, že vlastne to, ten čistý biely priestor nahradiť človekom alebo nahradiť niečím, čo dokáže nejakým spôsobom inak konkurovať, inak rozmýšľať nad tým priestorom. Potom sú tam veci, je tam tá určitá zamietnosť a ten spôsob výkonu tej práce, jak proste popisujem ten priestor a potom sa to snažím uchopiť. A to bolo to rolovanie, čo Daniel koľkokrát spomenul, bazírovali na tom, išlo o to, že sa nejakým spôsobom nedotýkajú plátna, ide tam o tú ako keby nekonečnú rotáciu. A pre mňa je zaujímavé to, pokiaľ máme nejakým spôsobom ideálny kruh, ja som to niekoľkokrát pracoval, nemusí ísť o zrkadlo, ale v princípe to bola práca rotujúceho kruhového zrkadla, kde vlastne tú rotáciu nevidíme, ale stačilo by čisto jeden kruh, ktorý bol ako keby ideálne spracovaný, jeho rotáciu nie sme schopní vidieť, je to určité špecifikum toho kruhu, niečo ako v tej teda transparentnej farbe sa pri určitom stupni vnímania iba zopakujeme. Ďalší takýto moment odpozorovaný z prírody, o ktorom sa dnes bavili ešte vo vlaku, a je to spôsob vnímania slnka. Slnko je pre nás stále ako keby kruh a zároveň je to gula. Akokoľvek sa na ňu pozrieme, kruh ostáva kruhom. A pre mňa najpodstatnejšia vec vlastne
toho, čo by som chcel vložiť, ak by som chcel interpretovať ten biely priestor, je to tá predstava, keby slnko je ako keby vidiace a videlo by svetlom, dokázalo by proste poňať kompletný celý ten priestor okolo. To je jeho videnie, by bolo svetlo, ktoré vyžaruje von. Prvá vec, čo ma tam zaujíma, je ten jeden bod, ktorý je vlastne kompletne prítomný v celej mojej tvorbe. Jediný bod, kde by to slnko nedokázalo vidieť. A je to jedno z takých východísk a náväzností, ktoré som tu spomenul. Je to veta Agnes Martin, "One who becomes all eyes doesn't see." Pokiaľ sa dostane niekto do takej tej roviny toho čistého bieleho priestoru, tak tam musí byť buďto pure eyes, čisté oči, ktoré ako keby už nevidia, ale je to o niečom, že toľko zatiaľ ako. Možno by sme mohli trochu ešte to rozkryť, lebo asi nie všetci poznajú Agnes Martin, že akým spôsobom tam vidíš teda vzťah u tejto autorky tvojej výrok, vlastne čo pre teba znamená? Agnes Martin aj by mohla mať veľmi veľa styčných pontov aj s stanovníkom, myslím si. A Agnes Martin je autorka, ktorá robí ako keby s nejakou... V princípe, pokiaľ poznáte alebo nepoznáte, pravdepodobne neviem, jej prácu ide o určité mriežky, určité čiary, ktoré sú budované s absolútnou precíznosťou a snahou napodobniť určitý moment inšpirácie a sú ako keby takým zobrazením nemožnosti alebo ohraničiteľnosti tým, čo sú vlastne možné ako zobraziť na tej malbe. Sú to malby s absolútnou koncentráciou a čo je na nich zaujímavé je to, že oni môžu cez ten svet umenia, cez tú kunsthistóriu veľmi ľahko preplávať ako minimalizmus. Pokiaľ to človek dlhšie študuje, pozerá sa na tie veci, tak oni dokážu nejakým spôsobom vypovedať veci, ktoré sú naozaj niekde za tým zrákom. Je taká najkrajšia veta, čo veľmi často spomínala, je o tom, kde ona, ten minimalizmus je tvorbe sa vlastne prenášal do nejakého konceptualizmu, ale ona nebola takto nezaraditeľná, ale v princípe vysvetľovala tú vlastnú krásu na nejakých čistých líniách, ktoré aplikovala na obraz, že pokiaľ postavím pred vás rúžu, rúža je krásna, pokiaľ si ju dám za chrbát, je tam tá otázka, či je ešte stále krásna. A to je ten prístup ku kráse, alebo k tomu, jak sa k nej dostávať od toho vlastne, od toho diela Agnes Martin. Pokiaľ sa bavíme o filmkovi, sú tam veľmi zvláštne aj paralely, jak ona dokázala byť extrémne nekompromisná vo výstupoch, v spolupráci s galériami a s tým, jak dokázala pracovať napríklad sama. Dokázala odísť do Arizonskej púšte a 2-3 roky pracovať, takže vôbec nestýkala s ľuďmi. Z čoho vychádzali neskutočné obrazy. Je tam asi nejaké 70-80% jej tvorby neexistuje kvôli tomu, že neskutočne náročne. Jedna otázka, že za akých podmienok sa abstrakcia vracia k reálnemu svetu, k každodennému svetu, k žitému, prežívanému svetu, k percepcii priestoru? Každú chvíľu, keď sa spomína abstrakcia, alebo v princípe je to pojem. Neviem si predstaviť abstrakciu. Neviem si predstaviť abstrakciu, keď dlhšie vnímam napríklad už tie obrazy Agnes Martin alebo práce Jamesa Carrolla. Čiže ty ich vidíš ako proste priemet reality, do reality. A keď sa vrátime k tej tvojej inštalácii, ktorá tam teda v tých slajdoch ešte teraz príde, už ste ho pravdepodobne videli všetci, mohol by si, vlastne ona má taký špeciálny názov, že vlastne jej názov
Teda mohol by si povedať niečo o tom názve, že... Je to jeden smer vo vesmíre, kde vlastne vždy to bolo označované na výstave ako Renzne Daniel Erinsevol odzadu. Ako aj malé deti zvyknú hovoriť veci odzadu. Tým prečítaním toho názvu sa vlastne ako keby znova vydeletuje a dostane sa do toho pôvodného bodu. Takéto opačné ako keby čítanie. A ide tam o to, že vlastne je tam použitá tá rotácia kruhového zrkadla, nad ktorou je diagonála a tá je už namalovaná na skle. A presne ide o ten princíp možnosti vnímania človeka, kde tú diagonálu vidím ako keby sklo z obidvoch strán naraz, ale samotnú diagonálu, aby sa s nej stal ako keby tvár X s tou rotáciou, som ako človek schopný vidieť iba z toho jedného, z jednej jej strany. A ako keby tou nevedomou alebo takouto nejakou symbolickou rotáciou spod toho kruhového zrkadla je poháňaná do toho ďalšie vnímanie, nakumulovanie tých viacerých pohľadov. Toto je presne ten výrok. Čo sa deje v mieste, kde sa stretnú dve diagonály? Vždycky je to miesto, kde sa začne proste... ten stred diagonál môže byť hociaký stred, kde vzniká nejaký paradox a posunúť do nejakého iného vnímania. By som to možno aj na filkových veciach, často sa to dá veľmi... Je to miesto, kde vlastne... Je to miesto, jak na tejto cigarete, kebyže si predstavíme to, kto by mohol fajčiť. S tým, že je to miesto, kde sa ako keby nastane kvôli tomu, že ten paradox není stráviteľný a furt bude emitovať tie dve možnosti. V tejto chvíli, ak môžeme otvoriť debatu, ak sú nejaké otázky alebo nejaké momentálne reakcie, úvahy, my by sme mohli pokračovať ďalej, ale neradi by sme vás nejak uspali alebo nejakým šamanským spôsobom začali tu vás s vašimi vedomiami pracovať. Takže ak, neviem, privítame teda nejaké otázky, v tejto chvíli asi najlepšie bude otvoriť debatu. Fedor, neviem, že... Dobre vám to ide. Celkom to je baví, keď sa tento koncentrovaný spôsob. Ale čo by na to Filko povedal, že na túto vec, práve na túto hru s týmito diagonálmi, s tými zrkadlami, na takúto ako fakt, že vyleštenú prácu s tým materiálom, čo myslíš? Neviem, či som to ani ukazoval, asi by to pohovoril a to bol by to formalizmus. Myslím, že som to aj ukazoval a ten princíp toho... vždycky mal problém s tými mojimi vecami, že tam je ako keby ten... Že to visí vo formalizme. Je vlastne to spracovávanie, to rozmýšľanie je veľmi... také grafické, mne to stačí a dokážem s týmto, ale on dokázal tie veci. On ako keby viac veril tomu svojmu gestu alebo tomu, čo napíše, keď ja som potreboval tie veci naozaj vidieť a nech skonštruovať. To je... No, keď som dával tie dva obrázky k dnešnej udalosti, tak vlastne som vybral práve ten jeho Filkov geometrizmus, ktorý je... že on bol v tomto tiež veľmi presný a keď si zoberieš tie environmenty, tak to boli vlastne to, že presné geometrické nejaké štruktúry, ktoré kotoval, že mal také takú techniku a technicistnosť Filko uznával, aj s tým veľa pracoval v 60. rokoch. Potom ten bielý priestor ako keby prekonaním tej technicistnosti, hej, toho pravidka, toho expresiou, toho vášňou v týchto trúbkach a v tých jeho akože transcendentálnych meditáciách, nazvime to. Tak možno, že toto je ten bod ako keby tá ruptúra, keď
keď tá vášeň, tá emócia, tá expresivita proste sa ukáže byť oveľa akože pre to jeho vyjadrenie a pre ten jeho akože prístup a tvorbu sveta lepšia metóda. Akože oveľa slobodnejšia metóda ako tá práca s tými pravidkami, ako užitkami a s tým ako keby presným vinkľovaním tých konštrukcií. No to je presne to vinklovanie, kde ty vlastne vieš a tušíš a očakávaš ten paradox. Tiež to, u ňa boli tie pravidka o tom, že on vlastne čisto naozaj išiel niečo narysovať. Ja si myslím, že toto je ako veľmi dobrá otázka, pretože ukazuje vlastne generačný posun. Ako to, čo teda aj sme chceli manifestovať dnes, že ako ten generačný posun znamená, že podobnosti a rozdiely, ktoré sa rozvíjajú, tie podobnosti môžu mať čiste konceptuálny charakter, alebo môže byť v koncepte vlastne nejaké pokračovanie, ale v realizácii môže proste tá idea byť explikovaná úplne inak. Ako ju explikoval Stano Filková. Čiže vlastne tým, že Stano Filko naozaj bol konceptuálnym umelcom a vlastne uvažoval ako konceptuálny umelec a vlastne aj to sme sa pokúsili ako ukázať, že vlastne v jeho diele sú určité také veľmi hlboké ruptúry, vlastne, že začína od znova. Tak jak vlastne sme to naznačili, že ten bielý priestor je ako keby nový začiatok. Že vlastne on patrí k ľuďom, k umelcom neskorého modernizmu, ktorý vlastne generácia, sme spomenuli, že tie 60. roky, že kedy proste prišla tá vlna ako avantgardy a to už nie je možné ako zopakovať proste avantgarda. Stano vlastne potiahla avantgardu do post-avantgardy, a vlastne tým ju ako v podstate aj poprelej a išiel ešte ďalej. Ale ako ja vidím ten moment vlastne aj v tom, že Stano bol tvorcom ako totálnych inštalácií priestorového vnímania a vlastne u Martina vidím vlastne takú tú, taký, že vlastne on na to ide z úplne iného konca vlastne do toho, k tomu priestoru a vnímaniu priestoru. A vlastne ten moment vlastne, kde sa to pre mňa, ako, keď hovoríme, že teória a prax, kde sa pre mňa ako Martinová tvorba stretáva so Stanovou, tak vlastne tá idea rotácie, ku ktorej a vlastne idea priestoru, ktorý môže byť rotovaný a môže byť vnímaný ako cez rotácie, vlastne prichádza k nemu z úplne iného uhla, vlastne z dnešnej doby, v ktorej žijeme, z preplnenosti obrazov a vizualite, a racionalite a pragmatickosti vlastne prichádza k tomu vlastne z iného uhla. Vlastne tam je to podľa mňa takéto zaujímavé napätie, že nie je potrebné, ako hovoríme tu aj venujeme toto povedie Stanovi Filkovi a nepotrebuje, on myslím, že nie je taký umelec, že by potreboval proste nejakých ako, umelcov, ktorí ho budú ako opakovať. A vlastne myslím, že by to bolo úplne zbytočné. Takže v tomto smere si myslím, že tam je takéto produktívny rozdiel, ktorý vedie vlastne k úvahe nad tými úvahami. Tie úvahy, ktoré vlastne Stano rozvíjala, vlastne sú veľmi komplexné. Tak vlastne ja osobne teda v Martinovej tvorbe vidím v podstate ten moment, kde sa stávajú ako veľmi jasne formulovanými až vlastne v takej základnej jednoduchosti, v akej prežívame svet, vnímame svet. Možno nevedome, vlastne som sa to snažil ako nejakým spôsobom tam zachytiť v tom texte, aj že vlastne si bežne, my si neuvedomujeme to, že vlastne rotujeme, že všetci vlastne celá planeta rotuje, ako vnímame to cez počasie, cez zmeny dňa, noci, cez rok, zmeny ročného obdobia a neviem čo všetko, ale vlastne napríklad, to zaujímavé, minule sme mali takú debatu o synkretizme, to by možno, že mohla byť ešte ďalšia téma, že,
že vlastne, a ty si spomenul... Ja som už spomenul k tej všeobecnej rotácii, no. Alebo tej pompe. Neviem, či ste zachytili asi preto. Aj možno rok dozadu, alebo tak bol taký virál na internete, že keď sme mali ako ten starý systém, akože heliocentrizmu, že slnko okolo slnka teda už točia sa ostatné planéty, tak je to taký nejaký model, ktorý sa doteraz učíme a potom spravili taký kvázi posun, že dajme do toho nejaké poznatky z súčasnej vedy a tam vlastne ide o to, že to slnko alebo samotná Zem sa hýbe nejakou rýchlosťou 200 000 km za hodinu a keď to vlastne celé rozhýbeme, tak tá slnečná sústava vyzerá ako taká špirála DNA, že ide po priestore. A to je presne o tom, že musí to celé rotovať okolo niečoho. Tá celá planetárna sústava halo to je okolo Slnka, ale keď už sa naozaj budeme baviť s nejakými fundovanými fyzikmi, tak takúto vec nebudú vedieť odôvodniť, pretože nemajú odpočítateľný jeden nejaký bod, z ktorého by sa počítala rýchlosť. Keď sa hovorí o takejto rýchlosti, tak je to zase rýchlosť voči nejakému ďalšiemu telesu a takto by sme nedošli by sme vlastne nikam. Lebo nemôžeme počítať v našom vesmíre niečo ako jeden pevný bod neexistuje. A tomu synkretizmu toto sú veľmi zaujímavé devízy autorov. Spomínal som Bartoša, Filka aj Kolera, kde keď sa stretávam s uvedením nejakých, to sú Južná Amerika, Mexiko, Peru, kde sú nejakí umelci, alebo aj celá tá kultúra, pre nich je veľmi taká bežná vec. Už aj keď tam prišlo kresťanstvo do týchto krajín, oni dokázali do súčasnej podoby spraviť synkretizmus napríklad toho, čo je mariánsky kult a ich náboženstvo. Oni dokázali kompletne pohltiť a pretaviť a stráviť celú našu kultúru. Majú obrovské zbierky po celej Južnej Amerike, nášho umenia. Poznajú ho výborne. Samotný ich prístup k umeniu je vlastný. Oni dokázali pohltiť tie veci, zobrať si z toho niečo, ale vytvára to a preonačovať to tak, aby oni sami tomu rozumeli, aby to bolo proste pre nich použiteľné. A toto je podľa mňa veľmi blízky a zdišný pojem všetkých týchto autorov, ako je Bartoš, Filko aj Koller, kde u Filka je to veľmi dominantné, akým spôsobom dokázal pracovať s informáciou. Jak by dokázal stravovať a absolútnou intuíciou proste už ďalej rozvádzať, kde niektoré veci ani nepotreboval natoľko overiť, aby ako veľmi rýchlo vkročil do nejaké realizácie, do nejakého názoru alebo nejakej tejto synkretizmu. To bolo vlastne, my sme to presne minule takto isto pomenovali, že reč o synkretizme, ako o to je o takom tom ako v rámci na vysvetľovanie toho, čo ako rozumieť Filkovi, že to sme tu už mali minule, že už sa to tu objavilo na dokonca, synkretizmus ako spôsob toho, že ako tomu porozumieť. Problém akože synkretizmu je vlastne ten, že on nie je ako analytický, že to je tá vec, čo hovorí, že strebať, prežuť, keby niečo si z toho vziať, že to je analyticky používanie. Synkretizmus je v podstate len začiatok. To je začiatok, ktorý potom pokračuje v tom Filkovou metódou toho kreativite. Tých vlastne, ktoré odmietnutí, hej, tých ako radikálnych odmietnutí, akože dovtedajších tvorby, ale tak, že nie, že to spálim, že to ako odmietnem nejak tak ostentatívne, ako to niektorí umelci mali, že pálili veci, zbavovali sa tých vecí a materiálne sa to popreli. Tak Filko vlastne aj v tých manifestoch popieral svoju dovtedajšiu tvorbu, ale spôsobom, že vlastne ako keby inkorporoval tým, že on sa nepotreboval tým pádom akože zbavovať. To bolo naozaj len akože v podstate
tvrdenie alebo nejaké filozofické gesto. A to je taká tá dialektika, taká ako veľmi kuchynská dialektika, to je ako keby, že téza, antitéza, syntéza, že vlastne akože každý ďalší krok je vlastne predohrou na ten ďalší. Takže to je vlastne tým pádom keby cesta na kopec, že nebyť tohto kroku, nie som tam hore, ale tento jeden je vlastne márny vo vzťahu k tým všetkým, ktoré musím urobiť. A tým ďalším zasa popieram ten predchádzajúci, a to je podľa mňa ten princíp toho synkretizmu, ktorý tam vidno. Že je to ako keby... A myšlenka tej rotácie... Skôr ako cestu na kopec by som tu išiel cez nejaký tanec, také nejaké otáčanie tých pôlov, a tam môže byť tiež tá téza, antitéza, že sa otáčaš jedného názoru na druhý, ale v princípe si si akože, vieš, stále pracuješ s tým všetkým, čo máš, takže je to skôr tanec, jak nejaká cesta niekam. Hej, akože, skôr by šlo teraz o tú metódu toho, že nakoľko to je akože dobrý princíp, že to otestovať, ale keď si napríklad aj túto platiť pustíme, že my sme ju tu hrali, myslím, že to je tak, že dlho nič, potom ako keby, že začne tam niečo rozprávať, potom je zase nič, takže je to taká ako keby, nejaká prázdnota, ticho, v ktorom sa umiestne, do ktorého nahral nejaké zvuky. Ja možno, že ešte keď teraz sme, práve tam je ten materiál, ako keby sme do toho vstúpili v podstate takým tvorivým spôsobom, že sme sa začali vlastne zaoberať aj tou rotáciou a aj tým výmenou, návratom vlastne k jednému bodu, alebo proste naplnením obsahu, vypustením obsahu. A vlastne toto je v podstate taký moment, že kde... Toto sú napríklad veci, ktoré robil Stano Filko v Piešťano na polymuzickom priestore, a ktoré vlastne ešte boli, to bol 70. rok, kedy vlastne ešte sa dalo takéto veľké realizácie robiť. A preto som hovoril vlastne aj o politike, pretože po 70. roku, ako už environmenty proste sa nedali robiť, pretože ich nemali kde vystaviť a nemohol s nimi cestovať von. Čiže politika v podstate zásadne a dosť krúto teda vstúpila do jeho života, a vlastne tá ruptúra nešla len akoby znútra, ale išla aj zvonka. Že proste tam jednoducho on nemal veľa možností. Tuto sa pozeráme na to študentské kultúrne centrum vlastne v Juhoslávii, to len ako teraz na doplnenie, že v Československu neboli žiadne, jedna jediná galéria súčasného umenia po 70. roku. Žiadna Špálová galéria bola zavretá, myslím, že už v 71. roku proste už nefungovali žiadne. Čiže bola zavretá galéria mladých, bola zavretá galéria Cypriana Majerníka, alebo teda transformovaná niečo iné. Špálová galéria v Prahe bola zavretá. Čiže čo Stanovi zostávalo? Vlastne v 70. rokoch v podstate a vlastne aj tie týmy, ktoré vznikli umelcov, vlastne tiež bol určitá reakcia na dusno tej doby a potrebu ako byť s druhými. A ako čo mu zostávalo, v podstate boli poľské galérie, a je fantastické, akým spôsobom ako Stana prijali Poliaci. Ako fantastickým spôsobom ho prijali. On mal niekoľko výstav vo Varšave, v Lubline, v Gdaňsku, a vlastne veľmi jeho tvorba dobre rezonovala v Poľsku. Práve kvôli tomu, že takí umelci ako Vladislav Strzemiński, alebo Katarzyna Kobro, alebo potom neskôr Edward Krasiński sa práve zaoberali v podstate priestorom, geometriou a vlastne tie témy a samozrejme konceptuálne umenie od začiatku 70. rokov v Poľsku bolo veľmi ako rozdielne. Čiže tam na rozdiel teda bola to naša susedná krajina, vlastne je to naša susedná krajina, ale ten politický režim umožňoval umelcom, pokiaľ nerodnejšie priamo do politických tém, umožňoval proste normálne existovať, vystavovať. To isté potom zase pred emigráciou Stano vlastne odišiel do Záhrebu, kde vlastne v byte Mladena Stelinoviča, záhrebského umelca, urobil vlastne dráhu, bielu dráhu na jeho plafone s Balčekom, ktorá tam je dodnes. A potom odišiel do Belehradu, kde
takisto vlastne tam ste videli odtiaľ tie fotografie, čiže tam mal aj výstavu, mal tam vystavený biely priestor a takisto urobil to performance s bielým valčekom, teraz vidíte fotografiu. Čiže vlastne to chcem povedať len, že aj vlastne Stano Filko bol, ako, keď by som mal povedať vlastne, akože kto zo slovenských umelcov patrí na medzinárodnú scénu úplne bytostne, tak vlastne Stano Filko, keď poviete v Poľsku, kdekoľvek prídete Stano Filko, každý ho pozná. To isté v Záhrebe, prídete v Záhrebe medzi ľudí, ktorí sú celým umením Stano Filko, poznajú ho proste ako, že proste je to umelec naozaj, ktorý veľmi mal snahu, túžbu a chcenie vlastne byť v tom umení, byť v umení a práve vlastne u nás na to podmienky, tie podmienky, ktoré boli, neboli vlastne boli nepodmienkami, alebo neboli podmienkami k tomu, aby mohol realizovať svoje veci. Čiže to len ako na dovetok vlastne ešte k tomu, ako ten ďalší to príbeh vlastne. Dnes proste žijeme sa v inej situácii a v podstate takéto, tieto problémy, proste, ktorými on čelil, vlastne my máme, vlastne čelíme úplne iným problémom, takže len k tomuto v podstate som chcel v podstate to nejak ako vysvetliť. Ja sa ešte chvíľu pobavím, že čo znamená vlastne nadviazať na Filka? Už sa tak načali, vidíme túto inštaláciu. Tak môžem začať ja, ako nadviazať na Filka. Ja akože prvá vec, ktorú si myslím, že teda čo som povedal, že Filko proste slovenský umelec, ktorý proste je mimoriadne ako potrebný a podstatný vlastne pre nás, pre našu krajinu. A z tých dôvodov, ktoré som hovoril predtým. A za druhé teda je dôležité sa na jeho tvorbu pozrieť takým spôsobom, že on vlastne sa vspieral muzealizácie svojej tvorby, vlastne neustále svoju tvorbu prerábal, prepracovával. A vlastne my sa musíme na jeho tvorbu pozrieť tak, že nebudeme ju konzervovať, ale budeme jej dávať nejaké potenciality, že kadiaľ vlastne môže inšpirovať ďalšie. Sa ako podľa teba bude dať robiť pri tej vlne napríklad tých prvých, už teraz, akože už tento rok bude niekoľko výstav, čiže akože čas retrospektív Stana Filka je pred dvermi. Na tých výstavách môžeš vystaviť len nejak ako inštitucionálne ako keby posvetené veci, hej, keďže je tam ako keby veľký problém s tou autorizáciou častokrát. Takže máme tu ako keby máme tu zbierky, inštitucionálne zbierky, máme tu nejaké zámery retrospektivizovať tú prácu a ten fundus. A ako toto nerobiť bez ducho? V tom, ako teraz bez duchu, v tom duchu, že keď si premietime Filka, ak hádžete ako keby svoje veci zo strechy a ťahaj ich po zemi a spomínali sme to tu viackrát, ja som hovoril tú svoju historku, ako keď som čosi bral od neho na výstavu a on mi to zakázal akože vyčistiť od prachu, alebo by to bola malomešťacka a tak ďalej, čiže že ako toto dostať týmto jeho nárokom, keď on tu už to robiť nemôže. Tendencia tých inštitúcií je práve opačná. Čiže pracovať s tými environmentmi v bielých rukavičkách, nepúšťať tých ľudí, potom vstúpať a tak ďalej. Tak vždy tvorba sa dá vždy, ako myslím, že stanová tvorba nie je a ani nikdy nechcela byť fixovaná na zrekonštruované environmenty. To môžeme nechať múzeu, po Národnej galérii, tí to majú robiť, nech to urobia a myslím, že je to úplne správne, je to na mieste, ale tá podstata je niekde inde. Ja si myslím, že Stano ako umelec potrebuje mať pandant aj na tej strane toho kurátora, vlastne musí s tým robiť, proste musia s tým robiť ľudia, ktorí vedia vlastne tú tvorbu ďalej artikulovať. Myslím si, že úplne v diele Stana Filka
je obrovské množstvo vlastne aj vecí, ktoré sa dajú jednoducho reprodukovať veľmi lacno a veľmi jednoducho, ale vyžadujú si veľký intelektuálny vklad a veľkú, majú veľkú náročnosť na partnera. Čiže si myslím, že skôr to, ja by som na to odpovedal tak, že vec nie je, podstata nie je v tom, že v dobrej inštitúcii a v drahom budžete, ale v partnerstve s mocovi, ktorý, ten partner vlastne, ktorý, s ktorým on bude komunikovať, s ktorým bude vlastne to dielo Stana Filka komunikovať. Takže asi tak ja to vnímam. Tuto preruším, dáme si 18:10, čiže dáme si večeru, poďme sa najesť a potom budeme ešte pokračovať s takým, ja mám ešte také dva problémy, to tu nestihli. Poďte sa. Aby sme si mohli zodpovedať nejaké otázky. Ak máte vy nejaké otázky, to by bolo výborné. Mám jednu otázku, ak môžem? Ale trošku možno odbočím od 60. rokov alebo 70. Mňa by zaujímalo, že prečo pán Filko nepokračoval s týmto konceptom potom neskôr aj neviem, prečo zrazu sekol niečo a začal tvoriť to niečo iné. Prečo to nerozvíjal aj v zahraničí, teda ako hovoríte, v Polsku bol preslavený, aj v Nemecku mal nejakú výstavu. Prečo v Amerike začal sa zameriavať tým prúdom, kde bol práve tá malá pianenka, ako prebiehala, tak prečo to teda nerozvíjal toto? No to existuje jednoduchá odpoveď. Super, ja zopakujem tú otázku, Čiže tá otázka znie, prečo Filko v Amerike nerobí biely priestor a prechádza na tú divokú marbu? Tak to urobil už v Nemecku, už na kaselskej dokumente v podstate sa pokúsilo nejaké spojenie expresie s tým bielým priestorom. On tam vlastne v podstate fyzicky ten biely priestor aj vystavil, len ho si zoberte, že žijete v podstate tie 70. roky, ktoré tu na on žil, ako boli teda dosť hermetická skleníková záležitosť, aj keď teda mal možnosť do toho Polska ísť, ale vlastne v tom momente, na začiatku 80. rokov, vlastne v Nemecku sa objavuje veľmi razantne nová skupina maliarov, vlastne návrat k malbe. Oni sa nazývali v Nemecku Neue Wilde, ako noví divoky. A zrazu v podstate začali všetci malovať. Koncept v podstate, dá sa povedať, skončil začiatkom 70. rokov a v tých 70. rokoch ako keby sa hľadali nejaké ďalšie možnosti. A biely priestor bol jednou z takých odpovedí aj na koncept. A v podstate umelci hľadali nejaké možnosti, že ako ďalej. No a v podstate v tom 80. roku alebo 81., keď on už bol vlastne v Nemecku, tak zrazu proste, ja vám neviem presne odôvodniť, že aké mal k tomu pohnutky, ale určite ten svet okolo neho bol nastavený na toto, na malbu. A vlastne v Amerike v podstate on, ako keď sme hovorili, by sa dala, ako Filková tvorba by sa veľmi pekne dala vysvetliť v tých, ako sme hovorili o tých rotáciách, tak takisto sa dá vysvetliť aj jeho tvorba. Keď si zoberiete, ešte dneska neexistuje žiadny katalóg Rezoné, čiže nejaké súborné dielo vydané v katalógu Stana Filka, to ešte čaká kunsthistorikov, ale keď raz taký katalóg bude, tak na začiatku, úplne na začiatku budú expresionistické malby. On vlastne toto robil úplne ako mladý chlapec, začínal ako expresionistický maliar a on sa vlastne v tom 80. roku len vrátil k tomu, čo robil ako mladý chalan. Proste on by nikdy ako nezačínal ako úplne od nejakej nuly, alebo proste, že by nebol ten typ umelca, ktorý proste niečo vidí a hneď to začne opakovať. To myslím, že nie je Filkov bytostne vlastné a on to v podstate, on sa vlastne vrátil len sám k sebe s tým, že rozvíjal proste potom akoby iný program.
A v Amerike zase tiež, keď sa na to pozriete, akože v súvislosti, zase vždy treba vnímať, akože umelec do akej spoločnosti vstupuje. A vlastne dneska si to už ťažko, ako vieme my, ako mladí ľudia, ako sú tu vlastne medzi nami starší, ale vlastne veľmi ťažko, veľmi ten prechod vlastne do kapitalizmu, proste cez prechod cez hranice z socialistickej krajiny, najprv do Nemecka, potom do Ameriky, proste je drastická vec, proste a 80. roky v New Yorku boli v znamení vzniku nových galérií a proste totálnej komercie s umením. Proste to bola vtedy vlastne vtedy v podstate vznikli prvé komerčné galérie, ktorých cieľom bolo vlastne obchodovať s umením a proste všetko umenie v podstate v New Yorku bolo takto nastavené, alebo drvivá väčšina z neho. Čiže, no aj toto je jeden z aspektov samozrejme, ale hovorí sa o tom napríklad, že Filko nemal úspech v tomto smere, ako v Amerike. Ale to už je tiež ako druhá téma, no. To je tá dôležitá okolnosť, podľa mňa, a ona... K tomu tvojmu argumentu, že ako ho urobiť silným, ma teraz napadla táto vec práve s týmto neúspechom v Amerike a s povahou toho bieleho priestoru, ako ty hovoríš, že vlastne že za ním, alebo že ten bielý priestor ako program sa vešia na tú bielú kocku a na tú ideológiu ako keby modernistickú za tým. Čiže ten úspech, to je tiež treba povedať, že oni keď s tým vyšli, a to sme tu minule s Janom Zavarským akože veľakrát počuli, tak to ako nikto nebral, hej, nikto to nebral. Čiže u nich sa ten úspech akože nedostavil hneď, ale napokon prišiel tu v Československu aj Filkovými cestami kade tade. Ale vlastne, že to môže súvisieť s tým, že tie priestory ako tej bielej kocky vlastne neexistovali. Čiže bol to projekt, ktorý bol vymyslený na to, na nejaké aby bol vkladaný do nejakej predstavy toho, ako má galéria vyzerať. Lebo žiadna taká galéria v Československu neexistovala. Neexistovala koniec koncov ani v Poľsku, ani v tej Juhoslávii, že to bolo všetky nejaké také akože provizorné nejaké priestory. A sila toho išla práve pôvodne z tej imaginatívnosti, že vlastne to nie je reálne, že preto sa ten bielý priestor ako program tým ľuďom páčil, to je jedna z tých možných interpretácií, že on atakoval, alebo jeho ambíciou bolo byť vystavovaný niekde, čo sme nemali. Čiže to želané, to čo by sme chceli mať, tá ilúzia toho, aké by to bolo krásne, mohla spôsobovať práve ako keby tú atraktívnosť, prečo to tí ľudia vo východnej Európe nasledovali. Ak s tým prišiel do Ameriky, do New Yorku, ak ste prišli do New Yorku v 83. roku s konceptom bieleho priestoru, tak to bol just another concept in the gallery. Akože galérie v New Yorku existovali teda polovica 60. rokov ako biele kocky, ale tým pádom sa stratila vlastne tá túžobnosť, hej, tá, keby stratila sa tá túžba a zostal len vlastne umelecký program, ktorý sa postavil vedľa seba alebo vedľa do radu podobných v minulosti realizovaných väčšími menami, hej, od Maleviča cez Kleina až po tú skupinu 0 v Nemecku v 60. rokoch. Myšľa, v Amerike Rauschenberg robil. Rauschenberg v Amerike, čiže koniec koncov tá monochromatická maľba v tom čase bola už ako keby v rámci tej abstrakcie maľbe mainstreamu. Čiže to nebola vec, ktorá by mohla zaujať, čo sa týka estetiky, a zároveň nemohla zaujať ani čo sa týka tej politiky, lebo to nebol predstavovaný priestor. Taký biela kocka bola proste ako keby že všade. A to je jeden... To teraz napadá ako podporiť ten tvoj argument, že vlastne, a použiť ho vlastne na vysvetlenie toho, že prečo Filko začal robiť tú expresiu v Amerike, že jednoducho tam nebolo akože oči, že to vlastne stratilo ako keby taký ten podklad toho, že prečo to robiť.
Lebo keď je to zrazu možné, tak je to v tej chvíli aj nezaujímavé. Ja neviem, či to tu Zavarský to tu spomínal minule, on vlastne hovoril o tom, že keď bol to parížske, tá parížska výstava Bieleho priestoru, tak vtedy tam boli záujemcovia. To bola doba Paríž, tam boli galeristi. 74. rok. No. A vtedy hovoril, že jemu dali vlastne na výber. Ako. Áno, to tu máme. On aj hovoril meno toho človeka. To bolo vlastne... On spomínal aj to dokonca, že ako na to reagoval a tak ďalej. Čiže, no. A navyše... To bola vlastne to bola doba, kedy by ten Bielý priestor mohol fungovať nejako. Navyše ako v Paríži tvoril na konci, na prelome 50-tych, 60-tych rokov Yves Klein, ktorý robil s priestorom a vlastne jeho koncepty boli zamerané takto, čiže ako myslím si, že tí Francúzi boli veľmi dobré. Pre Francúza toto bolo zaujímavé. Ako ten francúzsky galerista prišiel za ním a im to bolo zaujímavé, že vo východnej Európe niekto robí niečo, čo sme tu poznali ako keby ako priekopnícky od toho Kleina. Hej, to je tá jeho slavná výstava, ako keby vystavená prázdna galéria s tým zložitým dlhým názvom. Čiže podľa mňa to je tá vec, že aha, že vo východnej Európe existujú nejakí takíto ľudia, čiže to je zaujímavé. Ale v tej Amerike toto už proste nie je, že to už nie je ten moment, že tam vlastne... Tam už nebol ten moment aj kvôli tej dobe, to bolo okolo 10 rokov. No to už bolo 83. A to načasovanie takých vecí, to je extrémne dôležité. Jednoducho, a zároveň tam je ako keby aj tá vec, tak my keď tu teraz budeme v Žiline rozprávať o tom, jak bol New York v 80 rokoch, tak to je také smiešné, ale však čítali sme nejaké knižky a to je, že New York v 80 rokoch bolo proste, že fakt, že nudné mesto, že vlastne ako keby... To mesto vtedy prestávalo nejak tak ako fungovať v tom modeli, ak my ho dnes viem, poznáme, ak ho poznáme v 60-tych rokoch. Že to je proste, že 80-tych roky New York je niečo, že hľadá sa na novo, hľadá nejakú svoju, akože čo sa tam bude robiť. Tak možno aj to, ako keby tá kultúrna situácia v tom New Yorku, že nepomáhala Filkovi ako transcendentálny, navyše nevedel po anglicky, čiže bolo veľmi ťažké pre neho vôbec ako predávať. Aj takýto koncept vlastne viete predať iba tou naráciou. Že budete proste ako ohučovať nejaké publikum a ono vám uverí. No a keď neviete po anglicky, tak ako neohučíte nikoho, tak to skončilo tak, že vlastne si tam ako zarábal a pomáhal Nede Mládkovej ako maliar, akože natierač doslova. Čiže nevedel jazyk, nevedel sa tým pádom. Vlastne s tými, píše to v tých listoch, tú svoju skúsenosť veľakrát aj mne osobne hovoril o tom, ako to funguje na tom západe, v tom kapitalizme, že ešte horšie ako v tom komunizme, lebo proste v tom komunizme aspoň človek sa niekedy dostal v robote, ale na tom západe, keď nemá ako keby manažéra, svojho teoretika, svojho galeristu a teda celú tú podpornú sieť, ako keby, že to je fakt ako biznis orientovaná na aktivita, to umenie, no a na to Filko proste nemal ani sociálne kompetencie, ani peniaze. Takže vlastne tam začína robiť tie AIDS mandy, proste tie silné, expresívne proste obdobie. Strauss toto trošku inak ako keby že vysvetlí, on o tom inak hovoril. Tomáš Strauss vlastne, ktorý dvorný, ten teoretik tej generácie, tak on to tak... O tých nových divokých v tom Nemecku, tak on to tak vysvetľoval, že vlastne Filko prišiel, pozrel sa po galériách, čo sa deje, videl nových divokých, no tak akože začal ich robiť aj on, lebo vždy bol v tomto ako keby, že na pouze tej doby. Iní ľudia zasa hovoria o tom, že Filko bol ten umelec, ktorý vlastne vždy ako keby o trošku neskôr, že v takom jemnom fázovom posune sa vždy hýbal ako keby oproti tomu akože novému trendu. Ty hovoríš, že to nie je pravda. No ja hovorím, že tá rotácia, ktorá ako, že proste, že život môže, ide, každý život proste ide v nejakej špirále a v nejakom a vlastne jeho, on sa vracal k veciam, ktoré urobil predtým, podľa mňa. Je to, aj vidno to vlastne aj na tom, že akým spôsobom potom neskôr pracoval s Bielým priestorom. Ako hovorím to, že vlastne odpovedal na tie podmienky tej doby. A ešte si myslím, že tá vec ani, ona samotnému nebola až tak vlastná, však robili to najskôr traja ľudia a nebolo to niečo, jak on by
pokračoval, podľa mňa. No, ja som tu na začiatku, keď som vám do toho vstúpil, tak to bola tá moja téza, že akože opúšťa to vinklovanie a to pravítko a proste prechádza k tej expresii toho bieleho priestoru. Čiže pre mňa to bola, akože tá vec začala už vtedy. Mm-hmm. Že on keď potom len viac farieb a je to viac ako keby farebné a viac, že nie biele, ale stále expresívne, tak to je vlastne nie nejaký veľký zlom, to je len vlastne nové témy a stále tá ako keby istá, ten istý princíp, teda tá expresia a ten princíp toho, že robím z toho, čo mám po ruke. Že proste malujem tie dosky, ktoré mi akurát ako sa váľajú po zemi, malujem proste veci, ktoré... To je tiež dosť dôležitý moment, že robil s tým Filko s tým, čo mal po ruke a bolo by zaujímavé vidieť, kebyže naozaj má tú možnosť, že má naozaj nejaký tým ľudí alebo vybudovaný obrovský ateliér, kde by mal už tých viacero pomocníkov, ľudí, ktorí by... Lebo on sa do takej situácie ako keby nikdy nedostal, či by... Lebo v princípe... No na čo maluje? Však na kartóny maluje. Akože kartónové, keď si zoberieš tie americké maluby, čo má teraz Zubal, tak to sú proste kartónové ako krabice, ktoré kde si zohnal a ja tam ako pomaloval kartón. Ale či to bola iba nutnosť, alebo kebyže on dostane lepšie podmienky, lebo či by maloval na niečo lepšie, kebyže má niečo lepšie, vieš? Či to je podľa mňa skôr taká nutnosť a on kebyže môže, tak on keď vedel rysovať na tom papieri, tak by si to... Ale akože všetci sme ho poznali, že nič nebolo dosť. Akože keby mal... akože keby existovali peniaze, ktoré vedel zaplatiť akože 300 kilometrový neviem čo, rúru, plátno, čo takto ako pomaluje 300 podľa mňa toto je potom aj taká odpoveď, čo sme skončili pred prestávkou, že vlastne to malo vyzerať. Či to oprašovať a akým spôsobom by tie veci mali vyzerať. Či sa vlastne naozaj iba držať, vieš, že jak by mal vyzerať tá následnosť Filka, jak by mal proste, lebo to je tá otázka, vlastne, koľko ľudí proste robilo jeho veci, vieš, keď sa robili výstavy, tak čo tam bolo od neho rukodielne. Koľkokrát proste sa, to je, podľa mňa to je nejaká architektúra ten Filko, kde vlastne teraz je to záležitosť toho, jak to tu uchopia ľudia na Slovensku, jak to uchopia proste nejakí architekti, jak to uchopia kurátori, jak to proste... S tým sa dá robiť podľa mňa obrovské veci. To nemusí byť iba z toho, že teraz budeme, vieš, že brať to, čo je autorizované, alebo čo. To sú proste, to môže byť extrémne kurátorské koncepcie, čo vlastne, jak sa dá Filko interpretovať. Presne tak, ale tá otázka, že to je možnosť robiť tú výstavu ako Filko, ako keby to Filko robil, tak to je zároveň hodne ako keby, že prekérna situácia. To podľa mňa je trúfalo vec. No v tom duchu, že to je proste... To už teraz dosť trúfalo vec. To už potom, to už iba o tom, jak kurátor sa k tomu bude stavať, ktorý. Či to bude chcieť imitovať, či ho ten kurátor natoľko poznal, alebo... Ja si myslím, že je dôležité, ako do akých súvislostí proste to dielo ako vpláva, alebo do akých súvislostí sa, aké momenty v podstate sa v tom diele zvýraznia a dá sa im nejaká dôležitosť. Pretože my by sme mohli, keď si zoberieme, že vlastne ako keď by sme si mali rozdeliť akože tvorbu, že nie teraz podľa nejakých období alebo tak, ale podľa nejakých médií trebárs, tak ako, že vlastne v zásade máme priestor, priestorové veci máme malby v zásade, alebo ja neviem, a máme koncepty a máme text vlastne, čiže máme niekoľko akože už len v tých médiách, ktorých sa pohybujeme, tak keby sme si zobrali čo už len textové veci a začali by sme pracovať s textami, že rozvíjať proste nejaké tie vyslovene len konceptuálnu stránku, už to by nám dalo proste nejaké možnosti proste pohybovať sa v horizontoch trebárs avantgardy, že proste dozadu, dopredu, pohybovať sa v čase ako vznik vesmíru, Big Bang, až, ja neviem, futur, proste ako, že tam sa dá čo im zapájať množstvo ďalších ako
poznatkov a vlastne ich nejakým spôsobom premietať do toho, do tej interpretácie. Že proste ja tuto napríklad vidím, že keby sme, alebo spôsob písania vlastne, mne sa napríklad páčilo, že Martin vlastne napomenoval tú svoju inštaláciu tak, že vlastne je to napísané odzadu. Vlastne, že ten text, že vlastne, že ten jazyk zrazu významovo nesedí, ale vlastne keď si tam človek dá zrkadlo medzi to, tak vlastne to vie prečítať a vlastne ja si myslím, že aj takéto momenty sú v stanovej tvorbe, že proste dokážeme, keď si tam položíme určité trkadlá, treba strať poviem v úvodzovkách, tak vlastne vieme čítať proste tie jeho zložité, komplexné veci, pretože ako pre mňa napríklad aj tie veci na papieri, keď si pozriete, tak nemáme ich tu teraz, ale že sú priestorové, že on vždy rozmýšľal proste v priestore a ten priestor je buď zaklenutý, alebo je zalomený, alebo proste do toho priestoru premietaný nejaký iný priestor, že je to priestor v priestore a vlastne tam sú ako fantastické veci, vôbec ako podnety, ktoré sa dajú rozvíjať rôznymi spôsobmi. Čiže ja napríklad tam vidím ako veľkú potenciálitu akože toho jeho diela. Ani nie tak akože v tom, čo viem, že teraz poďme rekonštruovať jeho environmenty zo 60-tych rokov, to je všetko fajn, ale... Potenciál presne, aj to, čo sme sa bavili, ja som našiel, aj som to Danielovi posielal na nejakej stránke, čo to bolo, to bola nejaká to súkromná zbierka. Hej, a oni tam mali vlastne Filkov nápis, čo on kedysi robil, a vlastne v princípe celý čas to robil na tie rysovačky na milimetrový papier a tam mal, že Slovak Virtual Reality, a oni to mali kompletne rozprehadzované, vôbec nechápali, celý ten systém. Tam to bolo zrazu niečo, ako keby sa ti vzdialuje taká nejaká architektúra písma. A potom sme sa dosť bavili o tých veciach, že vlastne to písmo u ňoho bolo zrazu a architektúra, zrazu priestor, zrazu niečo, čo ti definovalo ten... Našli sme dokonca takú nejakú inštaláciu, kde vlastne to písmo kompletne zmizlo a už nevieš, či tam je teda niečo zakotvené, napísané, alebo... A naozaj, keby sa berem... Lebo keď budeš prerábať napríklad nejakú takúto nejakú jednu kresbu, nemáš tam potrebu tej rukodielnosti a môžeš sa dostať naozaj úplne nejakým výstupom od Filka, že... Ja som teraz niekde našiel, on vystavoval dokonca z Kiki Kugelník. To sú zvláštne spojenia a to... No hej, len ako... Čo, budeš to vyrábať na novo, alebo veš, keď to nemáš ako... Nemáš to po ruke, tak... Tam môže prichádzať naozaj nejaký nový spôsob, ako tak... No nie, lebo si... akože to písmo, to je presne o tom autorstve, že to písmo je vlastne vyjadrením toho človeka, ktorý teraz chce niečo povedať. Vieš, keď ten človek ako keby že není, alebo zomrel, tak všetko už povedal a už je len písmo ako nástroj, akože abeceda, že máme všetci rovnakú, ale akože tam už nemôžeme sa tváriť, že toto on chcel povedať. Tak buď prepíšeme niečo akože z iného diela, ako keby jedna k jednej, jeho originálny výrok, akože citujeme presne, alebo vlastne... Tam sa nemôžeš dostať ako keby do omylu, keď akokoľvek budeš pracovať s jeho vecami, lebo keď budeš proste spájať iba čisto jeho veci, čo on urobil, nebudeš tam do toho nič nové vymýšľať, a budeš dávať do kontextu len tie veci, čo urobil, tak oni si nájdu vlastné asociácie. A tá tvorba je tak komplexná, že tam sa nemôže nič proste nejaké dve jeho veci byť alebo si protirečiť. Alebo si protirečia vždy, vieš. Tam niečo nestracame podstatné na tom, hej, lebo tá asociatívnosť, to jeho, to on tak volal, že halušky princíp. Takže proste si došla na tú Sneženkovú, tam bolo všetko nahádzané niekde na kope a takže nebola to akože, to nebola akože kopa bordelu, to bola normálne akože nainštalovaná vec, akože, tak akože, to bolo to umenie,
ktoré sa potom len trošku upratalo inak a dalo sa do galérie, ale vlastne keď sa to neurobilo, že sa to neupratalo, tak to tomu zasa nevadilo. Akože tomu umeniu, tomu proste, tomu sa darilo rovnako v tej kope na tej Sneženkovej, ako v tej galérii, ako keby... Ja si myslím, že my musíme hľadať ako spôsoby, akým proste je dielo, pretože Stano Filko je povedzme akože post-avantgardný umelec, alebo avantgardný post-avantgardný umelec, ktorý v podstate svoje dielo projektoval do priestoru. A vlastne galéria, akákoľvek galéria, akákoľvek výstava, proste priestor, sú to steny. V zásade ako máš 4 steny. Čiže vlastne vždy to dielo ako projektuješ do ďalšieho priestoru. A vlastne akože teraz, keď ďalšia rovina toho priestoru, do ktorého sa projektuje jeho dielo, je tá, že vlastne to je vždy nejaká inštitúcia. Čiže a títo umelci, jeho generácie sa vlastne veľmi intenzívne zaoberali tým nesúhlasom a tým vlastne za prvé teda odchod z galérií von, mimo priestory inštitúcií a za druhé vlastne tá nedôvera voči inštitucionálnemu svetu, ktorá je Stanovi Filkovi úplne vlastná, že vlastne my musíme hľadať spôsob, akým to jeho dielo komunikuje s inštitúciou ako takou. Čiže vlastne, ja neviem, by som to prirovnal k niečomu, k nejakému divadlu, divadelnému predstaveniu, ktoré proste nemôžeš proste urobiť tak, že rozdelíš divákov a hercov proste na dve skupiny. Jednoducho to musí byť niečo, nejaký úplne iný prístup vlastne k tej problematike, ktorú... A to je inak dobrá metafora, že Filkové dielo ako divadelná hra, že to je presne, že divadelná hra je vtedy hrou, že dnes sa hrá Shakespeare, dnes večer, nedeľu na 120 scénach. Hej? Tak sa deje už 300 rokov, čiže tá jedna vec ako keby... Ano, sa znovu interpretuje. Tisícky krát, 10 tisíce rôznych ľudí to zinterpretovali. A že vlastne toto je možno ako dobrá metafora na to, že ako s tým pracovať, s tým Filkovým a mimo, teda mimo tej bezduchosti. Brať to jeho, to čo poznám ako scenár, ako scenár. Akože, keď je našim cieľom nebyť muzeálne bezduchy a chceme akože Filkové umenie nejak ako akože ho mať pred očami, no tak možno sa na neho začať pozerať ako na divadelnú hru. A či začať proste tie výstavy, ktoré by, ja neviem, čo má byť v Národnej galérii, či to má byť znova, do jakej miery ho všeobecné publikum pozná, lebo tam vlastne musia byť tie veci ako keby znova priblížené takou nejakou, neviem. No ale počkejte teraz, že to nepočujem, ale teraz ma napadlo, že my máme taký performance, sme to viackrát vystavovali už od Filka, to je ako krásna vec, Zubal to vlastní. To je 12 papierov farebných, 12 čakier, s tým, že je tam vlastne predpis pre ten performance, že držia to, stoja v galérii 12 ľudí oblečených v tých farbách, držia jemne ten papier a niektorí sa hýbu a niektorí môžu stať, to je myslím celý pokyn. Uh-huh. A že keď si teraz uvedomím, že sme to, myslím, že trikrát sme to robili už, ten performance na rôznych miestach, a že je to fakt ako sila. Že za každým inak, za každým a tak ďalej, že podľa toho, jak sa to, ale úplne, že iná vec, ale že tá divadelnosť, že toto je to dielo, ktoré to sa úplne, že krásne demonstruje. A ono to je vlastne už v tých environmentoch, ako on v podstate v tých environmentoch situoval, a on to aj nazýval, že dráma, neviem, alebo hra súčasného sveta, alebo súčasnej reality, kde vlastne tí diváci v podstate sa stali hercami, on to tak má v tom manifeste, že diváci sa stávajú hercami v tom, a vlastne v tej zrkadlovej podlahe pohybujú sa medzi tými premietanými obrazmi a hrajú šachy, alebo proste, je tam ten silný ako performatívny aspekt. Tej jeho... Ale Zavarskému zase ako keby, že vyčítal, že sa dal na tú scenografiu, ktorú lebo to považoval za... Lebo to už mešťacká záležitosť, no. No, proste je to... ako, ja neviem, ja vnímam napríklad, že vždy vlastne tam je ten radikálny moment, ktorého je dôležité sa chytiť, toho najradikálnejšieho bodu, a ten vždy zase posunúť o kúsok ako keby
ďalej, alebo ho proste nejak explikovať. A keď sa takýmto spôsobom ako bude postupovať, či aj s ranným dielom, lebo napríklad ranné dielo, keď ideme, akože keď sa vrátime úplne na začiatok, to vám asi nie je moc známe, lebo zatiaľ tie veci moc nie sú publikované, tak tam nájdeme množstvo súvislostí s Kurtom Schwittersom. A Kurt Schwitters vytváral v 30. rokoch v Hanoveri Merzbau. A to boli normálne, že s odpadkov vystaval celý svoj dom. Celé vnútro, celý interiér vytvoril z odpadkov. Ako, on to nazýval, že Merzbau, ale vlastne, ako, keď si pozriete rané veci od Stana Filka, to sú koláže, brutálne koláže proste z rôznych momentov skladané. Potom to prechádza do asambláže, potom vlastne to ide do priestoru. A až potom vlastne on si uvedomil, že to treba nejakým spôsobom spojiť priestorovo. Vtedy prichádzajú vlastne tie zrkadlové podlahy, vtedy prichádza hapsoc a vtedy vlastne sa obliekajú, má vlastne oblieka všetkých divákov do takých pomalovaných šiat, ktoré si obliekajú, to bolo v Prahe, to mal v galerii na Karlovom námestí. A tam vlastne v 66. alebo 67. proste normálne všetkých divákov obliekol do takých týchto, proste mal tam dokonca jednu modelku, ktorá tam chodila nahá a mala masku na tvári. Akože proste normálne divá, akože absurdná dráma v podstate. Mm-hmm. A ako, nechcem teraz akože ísť do tohoto, že teraz už ho interpretovať len divadelne, ale ako, ten moment akože takej tej surrealistickej, nie postsurrealistickej, postdadaistickej, ako takej asambláže udalostí, asambláže vecí, vlastne tam je niekde ako ten začiatok, ten začiatočný bod. No, a teraz ešte, no. Keď môžem nadviažem, alebo akože premostím dozadu, lebo opäť tu tie Martinové veci, a hovorí, že treba chytiť ten radikálny bod. A teraz odrazím sa od toho, čo ty si hovoril, o tej transparentnosti, hej, že keď si toho Filka videl tam na tej Zelenej ulici, a teda tá transparentnosť ako tá vec, ktorú ty identifikuješ ako ten radikálny bod, a ten posúvaš ďalej. Takže to, tak som si to pochopil. A že toto akože vysvetlil lepšie, ale mne sa zdá, že to je celkom zaujímavá vec ako tej transparentnosti Filkovej, ktorú on ju mal akože na 12. mieste, že najvyššie, že nad bielou, nad zlatou bola transparentná, že transparentná bola Filko ako keby najdôležitejšia hierarchicky farba. A zároveň ten Filko má ako keby ten princíp sa organizuje zhora, že on je vždy ako keby, že ona je vlastne prvá, hej, že to je Filková, akože tak on vnímal ten svet, že my sme prví a Big Bang je ako keby najďalej od nás. Čiže keď si to teraz otočíme, tak vlastne si uvedomujem, že tá transparentná farba alebo tá transparentnosť je u Filka vlastne ako keby pozvaním na to napojenie sa. Takže vlastne transparentná farba je tým miestom, kde sa vlastne dvaja ľudia môžu stretnúť, lebo vlastne tá je farba, nefarba, že nikto tam ako keby nepresadzuje svoje. To je dôležité. A to druhé, čo ma pri tom napadá, je, že v tom bielom priestore, keď on začína robiť tie diery v tých fotkách, že to je ako keby tá vec, že to je tá transparentnosť, že vlastne presvítajú tie fotografie cez diery, cez vlastne také ako keby primitívne spôsoby. A na jednej strane to vlastne Filko, akože, že jednak je tá transparentná, je to miesto dotyku, akože na tom mieste sa dotýkame ako keby, že aj tá transcendencia, teda niečo nadčasové, ale zároveň aj ako keby v tom sociálnom živote, ako keby tí ostatní v tom nadindividuálnom subjekte tej trojice. Že to je ako keby to miesto spojenia, kde vlastne sa môžu stretnúť nejaké ega, ale zároveň ako keby v nej sa ako keby zároveň zrkadli aj niečo nie z tohto sveta, že vlastne tá transparentnosť je tam veľmi, akože to je tá vec. No a teraz Martin, tá otázka, že toto lepšie nejako možno, nie že lepšie, akože nie lepšie, ale akože tam, ešte trošku viac. To sú proste, ty sa iba chýtaš nejakých vecí a bereš to jeho dielo ako nejakú prirodzenú sumu nejakých zákonov, že on je tam ako keby už, to bereš už potom ako nejakú filozofiu, vieš, a potom keď ideš napríklad
nejaké ďalšie práce, nemám to tu. Čo som mal také tie pohľadom na plochu zrkadla máš tri oči napríklad. Ty nerešpektuješ zrkadlo, nepozeráš do ňoho, to je stále s tou transparentnou farbou, som robil asi pred 4 rokmi. To je ďalší ako keby nejaký fenomén, kde vlastne ty keď sa pozeráš na jeho plochu, vlastný portrét, tak ono to spraví veľmi zvláštny, ale on to spraví ako keby tri oči na jeden moment. Som znova, keď zaostriš, do to ide naspäť. To sú také nejaké jemné momenty, ktoré vieš robiť ešte posúvať to nejaké to vnímanie. A to je celé, tam sa viacej nedá. To sú iba, to sú ale iba ja ako keby také... Ale ja už viem, že to chvíľko bola formalista, vieš, tam to. Lebo to je vlastne to, no. Ty hovoríš, akože, že pre Filka tieto veci neboli, akože teraz není on pre nás arbiter v tejto debate, ale on toto práve nevnímal takto, takto je, vieš, že čo tam sa dá vidieť. Že to je ako keby, že vidieť, nie, akože v tomto nie je dôležité, pani. To je výtvarné umenie, to je proste celé iba o výtvarnom umení, to je celé. To je niečo, čo je schopné sa zobraziť a tam už nemáš čo ďalej vidieť. To je proste, ono naša generácia, ja som sa proste, mne to hovoria ľudia, my sme moderní akademici, naša generácia. Radovan Červenka is online. Rozumieš, že ako... V dnešnej dobe už nemáš robiť niečo ako keby nové alebo čo, ale robíme to ako keby znova podľa nás, to je celé, to je. No toto podľa mňa práve akože Filko neuznalo strašne. Že on mal to k tomu novému, že nové. Nie že na novo. Že to musí byť nové, akože nikdy predtým neexistovalo. No... Ale tak, akože... Tak som ho poznal. Tak to sme aj hovorili predtým, že Filko je umelcom originality a vlastne dnes rozprávať o originalite je trošku prekérna záležitosť, si myslím, teda naozaj, že veci sa dajú že vždy, vlastne aj úlohou podľa mňa umelca ako je vždy začínať ako keby od svojho vlastného začiatku, ale v tom sa asi zmenili veci, že zatiaľ čo teda jeho generácia vnímala vlastne to, že urobiť v tom umení ako ten prvý krok tam, kde ešte nikto nevstúpil, ako objaviť tú novú ako pôdu, tak dnes je to vlastne inak postavené, že dnes sa neobjavujú už nejaké nové pôdne, nejaké, ale vlastne ide o to, že ide o niečo iné. A teraz nechcem nejak hapkať a teraz to nejak vyhmatávať, že o čo ide, ale myslím si, že ide už o niečo iné. Ja si ešte by som ešte pripomenul také, že to európske umenie a to naše, jak som spomenul, akademické. My vychádzame z nejakej akademickej tejto. A keď niekto vychádza z akademizmu, alebo vyšiel z vysokej školy, nemôže hovoriť o originalite. To je podľa mňa, vieš, to už je sama o sebe také, ale keď sa zoberieš... Filko, rok potom, jak odišiel z akadémie, urobil Habsoc, vieš, a ten Habsoc ho akože na tej škole neučil nikto. Akože... Dobre, no. Zober si čínske umenie, čo robia... Súčasné čínske umenie existuje na tom, že tam neexistuje originalita. Oni prídu a začnú prerábať to, čo sme my robili ako Európa, nech to absolútne netankuje. Oni proste majú jediné to, ja to urobím lepšie. Oni nemajú absolútne pojem originality. Nejaká originalita je pojem nášho západného umenia a je veľmi malá. Už, jak sme spomínali, synkretizmus a Južnú Ameriku, tak tam to už tiež nefunguje. To sú proste veci, ktoré sú vykonštruované a neexistuje, neexistuje originalita ani. Určite Filko sa stretával s Restaním a ten Habsoc nejakým spôsobom. No dobre, tak taká otázka, že priamo taká. Čo vy považujete za takéto, že kde bol Filko fakt, že originálny, že sám po sebe, že nikdy predtým, nemá to kamaráta v dejinách, nemá to ako keby. Ale ja sa to nesnažím nájsť.
Ani si to pri ľudskej bytosti nemôžeš byť originálny. Tak ja nemyslím taký ten teraz akože... Určite, akože je to devíza, akože každý sme nejakým spôsobom originálni, ale to umenie je proste, to je... Tak sa spýtam tak, že každý má tiež lepšie veci, teda, že ktorá je podľa názvu toho filka taká tá, že z tých lepších vecí taká táto. Ja by som na to odpovedal trochu inak a vlastne nehovoril by som teraz nejakých top 10, ani vlastne by som to nesnažil sa pomenovať tak, že ktorá, že kde Filko proste je, čo ja viem, že svetovým umelcom, ale ja by som to akože vzťahol k sebe, že proste kde mňa vlastne jeho dielo, v ktorých momentoch v podstate ma zasahuje a vlastne a myslím si, že má potenciál čím zasahovať ďalších ľudí ako. A to podľa mňa je akože inak postavené, než keď sa pozeráš na to, že čím, že v ktorých veciach bol prvý alebo v ktorých veciach bol neopakovateľný, originálny. A vlastne, že lebo myslím si, že keď v 60. roky boli do veľkej miery, samozrejme akože Hapsoc je už dnes, keď si zoberiete Primary Documents, proste, ktoré vydali Laura Hopman a Tomáš Pospíšil, vyšli, ja neviem, v 2003. alebo 2005. roku, vlastne je to kniha, ktorú dneska akože je úplne, že tam, čo sa vyskytne v tej knihe, tak je akože už naozaj, alebo proste na kánon, proste výstava Global Conceptualism v 99. roku, kde bol Hapsoc tiež, aj v tejto publikácii bol Hapsoc, aj tam bol Hapsoc. To znamená vlastne, že Hapsoc už dnes je súčasťou svetových dejín umenia. Proste to už sa nedá vymazať. Ako... Existuje monografia Iva Kleina, kde sú iba jeho práce a potom sú ešte dvaja ľudia, majú tam po jednej práci, ako okrem Iva Kleina, taká tá hrubá kúpa pri tých výstavách, tak 10-7, čo bola. A jedna z nich je Filko, Hapsoc. No a s Mlynáčikom, teda z dvojici. No, ale... Alebo... Hej, čiže to je vlastne, lebo to je vlastne spoločná vec, tam sú dvaja v tom. A ako ja si myslím, že ten Hapsoc ako naozaj, že predstavuje niečo, čo... ako keď si to dôkladne čítaš, tak zistíš, že vlastne Hapsoc je pozvánka. Že vlastne ťa pozýva. A tá pozvánka nemusí byť, nie je určená, len... Potom ten Hapsoc ďalší, ktorý robil Československo, akcie Univerzál, to je tuším ten tretí Hapsoc, je pozvanie na všetky akcie, ktoré sa dejú v Československu od roku 66 a nie je uvedené, že dokedy. Čiže je proste ako ten moment toho pozvania. Potom ako Hapsoc 4 je pozvanie, že podľa vašich možností a schopností pozvanka na cestovanie do kozmu. Čiže ja mám akože svoje možnosti a schopnosti, moje imaginácie, alebo ako samozrejme, že tým nemyslel, že teraz každý, ako ideme cestovať do kozmu, akože budeme mať svoju súkromnú raketu, ale máme každý svoju imagináciu a svojich predstav, svojej obrazotvornosti a vlastne tam ako podľa mojich možností a schopností som schopný ako sa pripojiť k tej rakete a vlastne cestovať s ním ďalej, než proste je... ako pre mňa tento moment je ohromne silný, ako u Filka. Ako, a vlastne taká tá imaginácia, ktorá ide za horizont videného. Vlastne, že ideš proste za veľmi, veľmi akože ďaleko. A potom... Potom teda odzneli viaceré veci, ale ako veľmi mám teda ako rád jeho rebríky. Filkové, to je moja akože úplne srdcová vec. Akože Stano Filko urobil inštaláciu v 66. roku, ktorá je len na papieri. A to sú, sa to volá, že rebríky v priestore, modré rebríky v priestore sa to volá. A to sú proste miestnosť, si to predstavte normálne ako táto miestnosť, ktorá myslím, že je tam vlastne naznačená ako v nejakej perspektíve a do nej sú umiestnených, ja neviem koľko, 8 rebríkov. V rôznych veľkostí, výšok. A on potom vlastne po roku 2000, neviem presne, 2005,
začal vlastne tie rebríky na ne malovať tie čakry, ako proste zrazu vlastne ide od tej vlastne všetkých tých 12 čakier na tých rebríkoch, na tých stupňoch. Proste podľa mňa, akože tie rebríky je vrchol ako Filkovej tvorby, úplný vrchol, lebo vlastne je tam to, lebo je tam, že to stúpanie, ako, to si môžete vnímať biblický Jakubov rebrík, samozrejme, môžete to vnímať buddhisticky, alebo ako, môžete to vnímať mimo náboženstiev, ale proste je v tom ako keby ten všetko vlastne, čo Filko vlastne chcel akoby povedať tými. Že pre mňa ako osobne tam v týchto dvoch, v tom Hapsoce a v tých priestorových rebríkoch, ktoré vlastne on nikdy nevystavil, ja si alebo neviem o tom, že by ich niekedy za života ako vystavil ako miestnosť s rebríkmi. On ich mal zo pár niekde vždycky na nejakej inštalácii, ale nikdy ich nevystavil ako keby, že len jednu miestnosť s rebríkmi. Proste a to je pre mňa, čo ja viem, taký moment, že by som si to strašne rád niekedy pozrel, alebo by to bolo zaujímavé vidieť ako proste nejakým spôsobom uchopené, lebo tam proste musíš aj vložiť veľa ako kurátor, že proste ako tie rebríky rozostavíš, musí to proste mať nejaký, a myslím, že tam je také ten duchovný, ten spirituálny proste náboj, ktorý je tam veľmi jednoducho, veľmi jasne a precízne sformulovaný, ako toľko za mňa. Aká bola otázka ešte v rámci toho, čo je najoriginálnejšie? Z toho, čo asi najviac vnímame najviac, ako najdôležitejšie na Filkovi. No ešte pre mňa bola zaujímavá vec na ňom to. Mne to povedal raz Marian Mudro, on mi hovoril o ňom, že on je blázon, ale on je blázon, ktorému to zapadá. To bolo pre mňa také. On dokázal proste spájať tie veci aj nevedome a jemu vychádzali. To bola pre mňa taká tá najväčšia originalita. Keď som u neho raz bol doma a on mi pozera, že pozri sa hore a tam bol zatečený flak, vieš, že to je džin. Džin? To je džin. Tak som pozeral na džina, že super. A to sú proste tie veci, že ono je tam niečo navyše v tom talente, čo proste urobí strašne veľkú prácu za teba. Vieš, že ty v tom umení, Filka, môžeš, on kebyže žije 1000 rokov, si to predstav, čo by sa nakumulovalo. Ty stále by si, to sú extrémne kombinácie, vieš, keď procesuješ akože niečo, jak má vyzerať umenie, keď začínaš od prázdneho papíra, od hocičo. No. Ale tie náhody a všetky tie koincidencie, aké on dokázal okolo seba vyvolať, tak tie urýchlovali hrozne prácu. A to je tá najväčšia originalita. To je ako keby taká radioaktivita, alebo neviem, jak to nazvať. Proste niečo, čo je tam navyše pre mňa, no. Dobre, poznámka s tým, lebo tam vlastne, keď človek, to je Filko, že je mu, že áno, že všetko tam akože zapadá. Ale tá zaujímavá otázka je, že prečo? Lebo akože zapadá to mnohým ľuďom, všelijaké veci im zapadajú, ale že prečo mu to vlastne zapadá, to je tam zaujímavé. A teraz, keď si ho tak predstavím, akože pozera na ten fľak, akože na tom strope, tak normálne človeku vlastne to začne vadiť, že musí mi skúpiť farbu, namalovať, vieš, a takéto veci sa s tým ako tým asociujú. A na to ten Filko ako keby nemôže mať čas, keďže on teda on tieto veci, jemu sa s tým asociuje ten džin preto, lebo on musí sa koncentrovať a nechať si ten čas na niečo ako keby iné, čiže z praktických dôvodov je ten fľak tým džinom, lebo tým pádom ti vlastne ako keby sedí v tom svete, ktorý chceš spoznať. Vieš, že ty akože máš inú ambíciu väčšiu, tak nemôžeš sa teraz akože pristaviť pri premaľovávaní nejakého fľaku. Lebo to nie je pre ten svet a teba v ňom ako vôbec zaujímavé. Hej. Takže podľa mňa to prečo za tým je tá otázka, že Filko naozaj mu išlo ten akože
to je tá Pironová vlastne akože téza, hej, že nie, Herbertová, hej, že svet ako médium. A keď je svet to médium, tak nejaký fľak, akože predsa nemôže byť ako, akože vecou, pre ktorú ty sa teraz akože... A ešte bavilo ma vždycky proste kontext v tom, lebo tam je pár autorov z kompletného svetového menia, a naviac si teraz ani nespomínam, a to je William Barrow a Philco, ktorí kompletne nejakým spôsobom uchopili ten svet nejak ako keby za tú ľudskú civilizáciu, je to celé von nejakým spôsobom. Práca s tou náhodou, s osudovosťou a všetkým možným. Rešpektovanie vlastne všetkých, absolútne všetkých impulzov, ktoré sa okolo teba dejú. A tie veci sú proste natoľko závažné, že nejakým spôsobom predčia tú vlastné ego, vlastne od toho človeka, ktorý s tým robí. Ale logika je tá synkretická logika, akože tá kuchynská dialektika toho pohybu na špirále, hej, že vlastne akože je fľak, prehlási, to je téza, antitéza bude, že nie je to fľak, je to džin, teda nie je to fľak, je antitéza, a tá syntéza je to džin a ideme ďalej. A proste a takto ideme ďalej a ďalej, a len vlastne to, čo je, vlastne premenujeme na to, že to je niečo iné, a tým vlastne mohol mať a on. Nakoľko je ten Philco vlastne ako keby čas, že záhadný autor, záhadný, tak je, kladie veľký dôraz na poznanie, na informácie. Hej, Weinhardt ho nazval architekt informácie, čiže to sa vylučuje, hej, že to záhadnosť s nejakou informovanosťou, informatívnosťou teda skôr. A to je podľa mňa dané tým, že keď premenujem fľak na džin, tak vlastne viem viac, vieš, akože v tej chvíli. Dokonca viem to, čo nikto iný nevie. Čiže viem aj niečo nové. Ako veľmi, nemusím čítať ako knihy, len sa pozerám okolo seba. A viem viac a viem nové veci. Tak ja si myslím, že s týmto momentom ako veľa umelcov v jeho generácii pracovalo, a môj obľúbený chorvátsky umelec Mladen Stilinović v podstate nerobil nič iné. Fakt, že nerobil nič iné, len prepisoval hovorovú reč do svojich obrazov. Proste zobral si nejaký výrok, ktorý započul na ulici, a prepísal ho do svojho obrazu, a vlastne zrazu vlastne v tých obrazoch ako veľmi jednoduché 3 slova, 4 slova vlastne hovoria o tom, aká je spoločnosť, a hovoria o tom jednoducho. On rozkladá vlastne ten jazyk a ukazuje ho, ktorým hovoríme, a vlastne ukazuje ho v inej rovine. Proste a vlastne len ho premenuje, len ho akoby, on ho zobrazí, presunie ho do iného kontextu a ukáže ho ako vlastne zrazu ti ho vráti v inej podobe. Vlastne. To je ten proste surrealistický, dadaistický kód umenia 20. storočia. Že ready-made, proste Duchampova fontána. Toto nie je fajka, že to sú proste keby... A tento princíp tohto surrealizmu, čo si teraz, že Philco, keď ako keby robí tie veci toho Schwittersa, že nakoľko, akože ako silný ten surrealizmus, že možno, že to je naozaj, že najnosný, že to je tá nosná plošina toho všetkých tých izmov z 20. storočia. Tak určite, ja si myslím, že bolo možno to, čo povedal Martin, ako, že nad tým sa oplatí ako uvažovať, že vlastne umenie nás zasahuje za určitými hranicami pochopiteľnosti, a vlastne ako umenie také má byť, že vlastne my, keď sa nám podarí vlastne toto v umení komunikovať ďalej, tak sme úspešní, pretože že vlastne umenie nie je len komunikácia, umenie je za komunikáciou.
Proste, myslím si, že umenie nie je len krása, nie len krása alebo len móda. Proste, ale umenie ide ešte za krásu, za módu. Proste, akože proste, a toto proste Stanov proste vždy hovoril o ars. Akože nie art, nie fine art, ale ars. A proste pre ňoho podľa mňa, ja to čítam takto, že pre ňoho proste ars je vlastne ísť za. A ako to vidíš v bielom priestore, to vidíš v ďalších veciach, ktoré robil ako... Hej, a to Filipo by povedal možno, že to není, že by sme sa mohli pýtať, že ako? Vieš, že ako to urobiť, že to ars teda, že to znamená spôsob, že ako? A že no jedine tak, že ideš, že to je podľa mňa, že nie je ako, akože... ako keby winning formula, že mám nejaké svoje winning formula, ako to robiť, proste to je jedno, no. Ale že ideš, že iba tým idením za, čo tam akože ocitneš. Že to nemá ako keby v tomto duchu, že je to skôr pohyb koniec. Teda. No že nemá to začiatok, že nedá sa povedať, že tu choď, tu sa postav, odtiaľ tam dojde, že nič také neexistuje. Že buď to máš, ako keby, že alebo nemáš. Že buď ideš, alebo neideš. A to by bola asi tá Filková, asi podľa mňa taká odpoveď na to, že ako. Že musíš tým žiť, vieš, ako, že musíš proste... Musí to tam byť. Dobre. Máte nejaké otázky? Môžem takú prízemiť. Jasné. Tam už bola tá fotka s tým balónom, čo tam páni robili. Tam v Pešťanoch? Asi neviem. Tie balóny, to je vlastne... To bolo v podstate v období, kedy sa začali prvýkrát... Vlastne boli, začali byť dostupné, to je nejaká, neviem, aký to materiál, to je taká tá guma, nie? Balóny. Také balóny, ale on vlastne do nich dával ventilátor, ktorý... Vlastne on ten vlastne tam sa zapol, to je vlastne jednoduchý princíp, že on ten ventilátor bol zapojený do prúdu, on sa zapol, ten balón nafúkol a potom sa vypol, elektrický výboj a ten vzduch vlastne zišiel von, čiže vlastne ako dýchanie sa to bolo. A bolo to určené vlastne... Má to 5 metrov. Pôvodne to obrovské. Vlastne, že to má byť v interiéri, čiže to je, povedzme, toto je trošku malé, ale keď toto je tá galéria, kde to... Čiže tam je ako keby že zle, že vonku, ale v interiéri, vlastne v takých interiéroch, kde ako keby ide rozpúšiť, ako keby, že to bol jeho pôvodný zámer s tým dýchaním, že vlastne ty vidíš v tej izbe, ako no, proste to dodáš. Opäť, a to je zaujímavá vec, inak to je zaujímavá vec na tom dýchaní, že to malo byť vystavované v interiéri, akože vnútri. Ale opäť späť k tomu teda, akože k tomu, že vložiť do priestoru, že do priestoru. No nemal na to, žiaľ podmienky, no to je. Nemal na to podmienky, takže to vystavoval akože na brehu Váhu. A dnes sa to bude dať vidieť, teda na výstave SNG, ten objekt Lucia Gregorová, ktorá z toho chodila, teda našla, zrekonštruovala a teraz bude vystavený v júli v SNG. A potom s tým robil veľa filkov, má strašne veľa tých balónov, vlastne existujú desiatky v rôznych farbách, takže ventilátor, vidíš. Ešte má niekto nejakú otázku, takú jednoduchú? Ja mám takú ešte jednoduchú veľmi. No. Že spomínali ste, že Filko chcel stále robiť niečo nové. No. Tak prečo sa vrátil v bielom priestore do 90. rokov? Nie, podľa mňa tam skôr nie, že ten bielý priestor toho Filke, aspoň ja si to takto vysvetľujem, aj som to potom tak hovoril, že to je vlastne tá vec, to je ten definitívny, akože posledný jeho zlom, ktorého sa už nikdy ako keby nevzdal. Že k nemu sa vlastne ako keby, že nikdy de facto nevracal. Že mieli priestor,
akože tá biela, téma tej bielej, že to je vlastne odtedy horizont. Buď priamo, že bezprostredne s tým pracuje, alebo je to horizont, akože ku ktorému sa tie veci vzťahujú, ale že nie je nejaké také, že nechal to a potom sa k tomu vrátil. Ja by som možno na to povedal, že on po návrate z Ameriky na začiatku 90. rokov prišiel vlastne s programom, že biela, modrá, červená. A biela, modrá, červená, keď si zoberiete, že sú farby slovenskej vlajky, aj československej de facto, a vlastne sú to národné farby, a Stano Filko vlastne tým farbám, ktoré vlastne sú, v podstate na tej farbe sú arbitrárne. Ako aký je vzťah vlastne k farbi, k jej obsahu. Nevieme, proste nevieme, prečo nemáme na našej vlajke iné farby. Proste je to arbitrárna záležitosť, mohli by sme tam mať zelenú, žltú a červenú, alebo ja neviem, zelenú, žltú a oranžovú, alebo proste, ja neviem, proste tie farby sú arbitrárne, ale u Stana Filka farby nie sú arbitrárne vo vzťahu k obsahu. Čiže vždy majú nejaký význam a nejakú významovú rovinu, ktorá proste presahuje tú farbu samotnú. A v podstate on vtedy vlastne ako kodifikoval, že biela to je ako ontológia, modrá je kozmos a červená je biológia. Prípadne, neviem, erotiku tam mala, neviem, proste, ale biológia. Ako proste, a v týchto farbách vlastne to je ako, že on to je ten internacionálna trikolora, ktorá v podstate, pod ktorou vlastne, pod vlajkou týchto farieb vlastne on akoby začal systematizovať svoje dielo. A akože tá snaha akože systematizovať to dielo je v podstate tá ontológia, akoby je v tom spojená s tým bielým priestorom, pod tú modrú zaradil v podstate veci, ktoré robil s kozmom v 60. rokov a do červenej tiež vlastne zaradil, ja neviem, proste niektoré, ako tie hlavne asi tie maliarské veci, alebo teraz proste veci, ktoré nejakým spôsobom súviseli s týmto. On to mal vlastne veľmi presne, to teraz nebudeme asi rozoberať, že, ale tá biela, tam akoby proste v tom systéme patrí tomu bielemu priestoru. No a potom neskôr ako to začal rozpracovávať a pridával k tomu v podstate ten spektrum tých čakier. Ako otázka je, že kedy, že či už toto začal robiť v Amerike, alebo to začal robiť až po návrate odtiaľ, to je ťažko povedať, ale proste je to samozrejme aj vec štúdium, ako je nejakých dokumentov, ktoré neviem, po ňom zostali. Ale v zásade ako Stano Filko je nielen teda to, čo sme hovorili doteraz, že vlastne akoby, že vlastne je za tým, za tou tvorbou určitý genius, ale je vlastne aj systematik, že vlastne, že tá snaha vlastne uchopiť všetko vlastne, čo urobil a systematizovať to do nejakého celku, do nejakej celistvosti. Takže ja som ešte opýtať, či on mal nejakú takú akože knižnicu, alebo že čo boli tie jeho zdroje poznania, to je dobrá otázka. Ale že odkiaľ to všetko plynie, lebo to sú také aj čiastočne ezoterické veci. On spomínal starého otca, ktorý vlastne už tieto veci, aj tú nejakú triádu, alebo takýto platonizmus, že to je vlastne jeho naučil, on sa potom k tomu vracal už cez ten bielý priestor, keď pracovali s Lakim a potom aj neskôr v týchto. On vlastne ako keby rozpracovával nejakú jednu filozofiu, ktorú mi tak matne spomínal, že to mal od starého otca. Filko, on nečítal knihy, že tak, keď sa na to pýta, že nejaké teraz akože teoretické státe a tak, čo si mohla nájsť, u neho bol filozofický slovníky. Že zdroje jeho poznania sú slovníky a tým pádom aj jeho ako keby, že poznanie je heslovité. A to človek, keď sa dostal do debaty o niečom, čo ako keby, čo nie jeho, ale neviem, niečo z fyziky, o Newtonovi, alebo Einsteinovi, alebo o čase, o Augustinovi, čokoľvek, ako keby tohto typu, tak veľmi rýchlo ako keby prišiel na to, že jeho poznanie je fakt, že slovníkové.
A dôležité je proste napríklad z tých rozhovorov so Stanom Filkom, ako ktoré, ja neviem, ja proste, ja mne tak utkvelo úplne v pamäti, že on napríklad povedal, že ja som sa ho pýtal, že no čo literatúra? Literatúra to je lineárne. Tak čo divadlo alebo tak, no literatúra to je, teda divadlo to je časové, že proste moje umenie je nadčasové, nadlineárne, nadmateriálne, proste ako nad proste. A to je vlastne akoby veľmi dôležité ako povedať toto. A keď ste sa pýtali na ten archív alebo ten zdroj, on mal veľmi úžasným spôsobom proste systematizované z tých návštev ako na Snežinkovej. Ja si pamätám, že on mal vlastne v tých farbách tých čakier zozbierané ako svoju tvorbu. Mal šanóny s bielou a tam mal vlastne pozakladané aj dokumenty, ktoré s tým súviseli. Mal červenú, kde mal proste mal ukážky zo svojej tvorby, ale zároveň tam mal veci, ktoré nejak ho zaujali, proste založil si ich tam a proste ich systematizoval. Čiže on, jak to bolo veľmi pekne to bolo povedané, že vlastne ten svet, ktorý on proste nasával a proste tie fragmenty, ktoré ho zaujali, si do toho vkladal. Čiže pre mňa toto bolo ako vždy fascinujúce a mi to tak aj utkvelo. Nemám tu žiadny obrázok z toho archívu, ale ten bol ako veľmi zaujímavý na tej Snežienkovej, že kde mal vlastne jednotlivé tie miestnosti podľa tých farieb zoradené a v každej tej miestnosti mal šanóny s textami a s ukážkami alebo teda nejakými materiálmi pracovnými proste, s ktorými robil neustále a si to vyťahoval a vracal sa k tomu. Čiže pamätám na to, že presne tie literatúre a nás o slobode by sme sa bavili, oni sa akože nejak poznali z Bratislavy. Ale staršie vtedy stipnú vec povedal o tom, že on ešte akože fajn, lebo že no pointa toho bola, to si nespomeniem, ale že keby malo niečo od slobodu 7 strán, že to prečíta, lebo to je tak max, že čo sa ako keby že dá, že má zmysel čítať nejakého literáta, že 7 strán, že fakt, že on mal k tomu to tak všeobecne k tým knihám, že akože dostával všetaké katalógy a niekto nejaké knižky priniesol, ale on to používal v podstate na to, aby to pomaľoval, alebo to proste prederavil. Viem, že ja som mu donesol nejaké Straussové tie knihy, keď vtedy začal vydávať také nejaké zvláštnosti, tam má Strauss, a to on akože vôbec nezniesol, akože ani čítať, že, a to sa o ňom tam písalo, vieš, že mnohí ľudia majú také, že keď niekto im píše vo svojej knihe, tak si to aspoň pozrú. Ale on mal voči tomu úplne akože dešpekt taký, že keď to nie je kniha, ktorá nie je písaná z jeho stanoviska, to znamená biela, modrá, červená, tretia, štvrtá, piatá dimenzia, systém čakier a teda celá tá hra, tak potom taká kniha ako keby je bezcenná. A tie slovníky boli akurát na to dobré, že vlastne slovník je naozaj, že to dobre vystihuje, že podstata slovníka je ako keby taká tá pregnantnosť, taká jadrnosť toho vyjadrenia, taká ako keby neumáčkovosť. Ja neviem, akože keby tu na nás pozeral, aby si to pustil a podľa, aby ako sám vynadal strašne. Že musí to e-maila manipulačné by sme boli, to je jasné, potom paraziti všelijakí, na jeho diele sa tu priživujeme. Neviem, ako parazitizmus, napríklad, že ako forma života, je mimoriadne kreatívna forma, sa si myslím. A akože dokážeš, vieš, úplne ideálny ten, je ten ako moment akože tej symbiózy. Tam je akože to je ten ideál, ale parazitizmus je, má niečo do seba. Takže. Ale si nemyslím, že to je nejaký jeho, není to nejak extrémne špecifické na jedného umelca ako Filko. Čím viac poznáš umelcov, jak sa chovali a takto, to je, oni sú medzi sebou, to sú grupy žralokov medzi sebou, vieš, a oni proste sa potrebujú nejakým spôsobom, vieš, to vlastné teritorium nejak zastrešiť a to je spôsob, jak on zastrešoval veci a keď si ho stretával alebo čo, tak on proste nejakým spôsobom sa správal, vieš, ale to treba brať z rezervou, treba to brať vážne preto, aby si pochopil tomu, čo on robí a
to, prečo to robí, ale ono ďalej to nemá už tú... nemôžem tomu ubrať tú vážnosť ďalej, ale proste nemôžeš si z neho brať ješitnosť proste, jak proste to chceš aplikovať na to, že jak by sme mali interpretovať jeho veci, akože strašne veľa názorov boli také, že ich hneď menil, preto koľkokrát nejaké radikálne názory boli ako ješitné a proste dočasné. To sú veci, z ktorých by som sa určite nedržal. Ale môžeme sa držať tvoje metafory, prirovnania Filka k žralokovi a skúsime to prebiť vlastne, že teraz tí žraloci to sú tie finančné skupiny, vlastne nie. Tak môžeme to začať presadzovať, že žraloci sú vlastne slovenskí konceptualisti a Haščák s Tkáčom by mali začať hľadať nejaké... lepšie označenie. Vo svete, kde Koller s Bartošom a s Filkom porazia Haščáka s Tkáčom a so Širokým. Tak ja si myslím, že to je iná, je to iná hra, no. Je to iný. Oni hrali inú hru a hrali ju s cťou, si myslím, hrali ju s veľkou cťou a s veľkým aj s veľkým nasadením, ale aj s mimoriadne ako zmysl vyvinutým. Oni vlastne tá generácia z 60. rokov a vlastne tie 60. roky do nich vštepili ako fair play a naozaj proste, a oni to majú v sebe proste, ako keď sa bavíš s Bartošom, tak vlastne je ti jasné, že tam je proste, že ten život proste musí mať nejakú misiu, nejaký cieľ, nejaký a proste a to, že proste som s druhými, tak proste je vecou proste tej spoločenskej hry a proste tej ako určitej zhody, konsenzu a tak proste ako a zároveň proste si udržať pri tom akože radikálne proste si proste udržať svoje pozície ako neviem, ja v tom vidím ako určité aj toto posolstvo, že proste pre mňa je to aj z tejto stránky ako zaujímavé. No, bol to morálny podnik. Mhm, určite. Určite. Tak vlastne Filko rozprával celý čas o etike a o morálke, takisto aj Koller vlastne o pravdivosti umenia. Aj Mlynarčík to isté a vlastne Bartoš v podstate. A vlastne ešte jeden možno taký aspekt, ktorý ešte keď sme to načali, že vlastne 60. roky vlastne boli plné prázdnych, ako marxizmus bol plný prázdnych slov ako o humanizme. Že humanizmus, ako československý, ten akože socializmus s ľudskou tvárou a neviem čo, blablabla. Ale vlastne u nich išlo vlastne o to, že ísť za tento humanizmus, ísť za vlastne prekonať to, ako Koller má vlastne kozmohumanizmus, vlastne to je taký neantropologický humanizmus. Neantropologický humanizmus, ktorého centrom nie je človek, ale niečo širšie a vlastne to je podľa mňa ako veľmi silný podnet z mnoho. No to je odkaz toho konceptu vlastne, že podstatou toho humanizmu je vlastne abstraktná myšlienka slobody a slobody v prvom rade. Preto sa vlastne oni všetci cítili, akože mali na to dôvody dobre prejame v tom duchu, že ich ten režim vlastne fakt zničil, im kariéry a životy, ale zároveň, ale nielen kvôli tomu, ale aj z tých dôvodov práve, že oddanosti tej idei sa oni mohli cítiť ako tí, ktorí tej spoločnosti slúžia. A to bola tá Filková naozaj, akože misionárska, predstavu o sebe samom, hej, to bol ten paradox, že človek, ktorý sa fakt akože nebol v stave akože vysť nikým, tak bol vlastne vo svojich vlastných očiach ten najslušnejší, najmorálnejší a tak ďalej, najaltruistickejší, najempatickejší, hej, to bol Stano Filko. Ale akože pozdraviť si nevedel, hej, to je druhá vec.
stanovi. Ďakujeme my za pozvanie a za možnosť teda prezentovať tu nejaké svoje myšlienky a teda sme veľmi radi a naozaj prajeme synagóge aj teda všetkým pridruženým plus minus nula Trutzferig a teda stanici ako prajeme naozaj, ja tu vidím akože úžasnú energiu a veľmi silný potenciál a veľmi ako prajem aj tomuto mestu a nielen vlastne tomuto mestu, ale vôbec ako že tejto krajine, aby takéto inštitúcie proste tu mohli fungovať a naozaj držíme palce. Díky moc. Ďakujem.